Tak dobrý deň, vitajte v Starom Liceu na diskusii Čo ak nastane vojna. Keď sme pripravovali túto diskusiu, tak sme samozrejme zverejnili plagát na sociálnych sieťach a došlo nám strašne veľa hejtu. Vraj štveme do vojny a rozoberáme možno aj veci, ktoré by sa nemali. Lenže my si myslíme, že by sa to riešiť malo a že to riešime, nič nezmení. Možno to zmení niečo pre nás, ale nie v rámci vojny. A môžeme byť viacej pripravení. Na Slovensku je tak trochu tabu tieto témy riešiť, pretože sa možno ľudia boja. A my si myslíme, že čím viacej ľudia sú informovaní, tým možno pokojnejší budeme a budeme vedieť, ako sa správať. No a s kým lepším to riešiť, ako s bezpečnostným analytikom, odborníkom na zahraničnú politiku a bývalým ministrom obrany Martinom Sklenárom. Vítaj u nás. Dobrý večer, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, až sa červenám, ak to vidíte v tom svetle, ale teším sa na tú diskusiu. Ja budem rád, ak bude čo najviac interaktívna. Jednak, že ja vám nevidím do tváre kvôli tým svetlám, takže pokojne sa prihláste a pýtajte sa otázky. A dva, že myslím si, že tak ako to hovoríš, že tu nejde o to, aby sme teraz riešili akože vojnu ako takú, alebo teda kto chce mier a kto chce vojnu, to tu nás nezaujíma. Tu nás zaujíma, že na čo sa máme pripraviť a ako sa na to pripraviť. Asi takto. Čiže v tomto zmysle, ak sa budeme baviť, tak myslím, že sa vyhneme všetkým možným nedorozumeniam, ktoré by z toho mohli prísť. A ten hejt, to je v podstate aj dobré, že ho máte, lebo to aspoň hovorí o tom, že riešite tému, ktorá je dôležitá. No, tie nedorozumenia možno prídu, lebo otázky možno nebudú jednoduché. Tak, aby som nechodil okolo horúcej kaše, hrozí nám vojna? A tu už mám hneď odpovedať aj proti otázkou. Asi nechcem. Kľudne. Vojna nám nehrozí, pretože vojna už je. A teraz, že aká vojna? Jedna vojna je tá horúca, ktorá beží teraz na Ukrajine, čo je túto kúsok od nás. Neviem, či boli ste niekto na Ukrajine, odkedy tam je vojna? Len tak, či? Nie. Ono je to také zvláštne, lebo ja bol som aj v Kyjeve počas teda vojny a že tam tá vojna, chvíľu to vyzeralo, že vlastne tam ani není, vlak chodí, ľudia cestujú, prídete do vlaku a potom si uvedomíte, že však ale v tomto vlaku cestujú len deti a ženy vlastne, že žiadni muži tu nie sú v tomto vlaku so mnou, že ja som tu jediný muž. A tak začnete nad tým rozmýšľať, že vlastne jak tí ľudia žijú, príďte do Kyjeva, tam ľudia chodia do roboty, reštaurácie sú otvorené a proste kaviárne a neviem čo. A potom, že však vyzerá to tak normálne, ale možno, že je tu také trošku niečo iné, že čo je to iné a potom si uvedomíte, že vlastne však hučia všade generátory, lebo oni nemajú elektriku a preto, aby mohli vlastne žiť, tak všade na ulici sú naštartované proste generátory, všade smrdí spálená nafta, svietia si takými tými vianočnými svetlami, aby vôbec bolo vidieť pred podnikom, čiže tam vojna je, ľudia žijú vo vojne a vojna tam beží. A potom je tá druhá vojna, taká menej viditeľná, ktorú máme asi aj my tu, však ja neviem, no my to asi vnímame najviac, že to je taký politický súboj, alebo teda je to súboj o tom, že kto lepšie pomenuje všetky tie argumenty a kto za čo môže, ale v praxi vlastne to, čo vidíme, že čo nás tam doviedlo, je to, že niekto na nás vplýva zvonku, že my sme ako keby cieľom a tým, že si to my neuvedomujeme, tak sme vlastne jednoduchým cieľom, nemusíme sa akože hlboko o tom baviť, ale to je tá hybridná vojna. Ja to vždycky tak sa snažím väčšinou s takými mladšími, akože s mladším publikom, zdôrazniť to, že vlastne tá vojna prebieha aj na tej sociálnej sieti a že tam sa to tak ako najviac zhmotňuje, že tam to vidíte. Keď to chcete vidieť, tak to tam vidíte. Keď idete na sociálnu sieť, tak sa rozhodujete, že chcete tam ísť, lebo tam sú vaši kamoši a chcete si písať, chcete vidieť fotky a videá a byť v kontakte a tak. Ale vlastne prídete tam a vlastne neuvedomelo ste súčasťou nejakého konfliktu, ktorý tam prebieha.
že keby ste sa rovnako rozhodovali o tom, že či vstúpite alebo nevstúpite do armády, tak to uvažovanie je iné, hej, že keď vstúpim do armády, tak vlastne riskujem, že môžem byť povolaný na nejaký front a budem musieť byť súčasťou nejakého boja. Keď vstúpim na sociálne siete, tak si uvedomím len tie akože, neviem, či sú to pozitíva, ale teda tie veci, kvôli ktorým to idem urobiť, ale nemám tie dôsledky tak úplne pred sebou, pretože nevnímam ani tú vojnu, hej, že tam proste, beriem to tak, že však sú tam dobrí ľudia a zlí ľudia a každý nejak niečo tam akože rieši, ale každý, kto tam príde, tak sa stáva ako keby tým cieľom. A tá vojna je už tu, hej, že to už vidíme a tiež sa nemusíme úplne baviť, alebo ak chcete, môžeme sa, že kto za to môže a že sú to americké platformy a prečo sa tam teda šíri ruská propaganda a kto na vás útočí a aké vaše dáta sú všade cirkulované a teda, že na základe čoho vás rozanalizujú a prečo dostanete také kontextuálne reklamy, ako dostanete. A teraz sa nebavím o, ja neviem, dovolenkách a topánkach a oblečení, ale o politických reklamách alebo o nejakých kultúrno-spoločenských témach, ktoré vám potom vyskakujú na tých sociálnych sieťach. Čiže vojna tu je táto, ktorú sme nezažili predtým a na ňu sa tak akože najprv si musíme uvedomiť, že je a potom vieme reagovať na to, že sa na ňu máme pripraviť. Ale na tú fyzickú vojnu, to, čo si každý predstaví, lebo keď sa povie vojna, väčšina z vás si asi predstaví tých ľudí v zákope, alebo teda teraz si predstavíte tie dróny, ak lietajú nad hlavou, tanky, tak tá vojna je, ale ja by som povedal, že nám tu nehrozí. Hej? A teraz neviem, či nepokázim celú diskusiu, ale nám tu nehrozí takáto vojna. Muselo by sa naozaj stať niečo veľmi výnimočné a nebezpečné, aby takáto vojna k nám došla. A teraz, aby som sa tak akože aj vrátil naspäť, že ja som si myslel, že teda to riziko toho, že by vojna sa mohla dojsť, je takmer nulové. No a teraz sa mi zdá, že je trochu vyššie, ako bolo dakedy. Ale číslo by som tak dal do 20%. Je vyššie kvôli vojne na Ukrajine, alebo kvôli nejakým posledným veciam? Je vyššie aj kvôli tomu, že vojna na Ukrajine je už také tretie štádium, hej? Že keď sa pozrieme na to, že Rusko najprv v Gruzínsku v 2008 podniklo útok, zobralo nejaké územie, teraz tam vyhlásilo nejaké republiky a neviem, čo potom sa stiahlo, dalo si čas. V 2014 urobilo to isté na Kríme, zobralo územie, akože skonsolidovalo, hej, v podstate sa tak akože sústredilo na tom Kríme, to už nebolo o tom, že by opustili to územie. Zase si dali čas a išli znova, hej, že ďalší krok bol teda full-scale invasion, veľká invázia, hej, s vojakmi a tankami. No, čiže ten predpoklad je, že ak by toto aj zastalo, tak Rusko zasa zoberie nejaký čas na to, aby sa posilnilo a dovyzbrojilo a bude hľadať ďalšiu príležitosť na podniknutie niečoho takéhoto. Do toho máme samozrejme náraz nejakého napätia aj v Indo-Pacifiku. Nemusíme sa teraz tomu venovať, ale Čína je veľmi tajnostkárska a veľa investuje do obrany. No a máme nespoľahlivé Spojené štáty. To sme si nemysleli, že budeme mať. A to nám ako keby komplikuje naše predpoklady a to plánovanie, na ktoré sme boli zvyknutí. Aj predpovedanie toho, ako veľmi sa veci môžu vo svete pokaziť. Na všetko budeme mať čas, teda ak to stihneme, tak to preberieme ešte jednotlivo. Ale teda je tu vojna a nie je tu vojna. Ale je rozdiel, keď je vojna tak, ako sa hovorí teraz. Tá hybridná, aj keď možno každá vojna je už hybridná. Ale kedy by Slovensko vyhlásilo vojnu oficiálne? No, ospravedlňujem sa teraz trošku akože legislatívy, lebo my máme 4 bezpečnostné stavy podľa zákona o bezpečnosti štátu. Alebo teda 5, hej. Máme výnimočný stav, máme núdzový stav, potom máme vojnový stav a potom máme vojnu. Hej. Čiže a my sme predpokladali, núdzový a výnimočný sú viac menej, rozdiel je, že čo sa stalo. Hej. Ak to bola prírodná katastrofa, tak je to núdzový stav, ak to bola ľuďmi zapríčinená katastrofa, vrátane nejakého nebezpečenstva takéhoto vojnového charakteru, tak je to výnimočný stav. Či opačne? Teraz rozmýšľam, že či som si to nepomýlil. Už som dlho nečítal ten zákon.
Potom je vojnový stav, ktorý teda hovorí o tom, že už cítime, že prichádza nejaké ohrozenie a naozaj už teda sa vytvára taký pocit, aj skutočný, akože potvrdené informácie sú o tom, že teda niečo nám môže hroziť. Napríklad, dakedy sme si mysleli, že v situácii, tak ako bolo v novembri a v decembri 2021, keď Rusko zhromaždilo 120 či 150 tisíc vojakov na hraniciach s Ukrajinou, to by sme si takedy mysleli, že v tom čase my už budeme rozmýšľať o tom, že vyhlasujeme vojnový stav. No, lenže ani Ukrajinci to nevyhlásili, hej? Pretože to by vyzeralo, že vlastne nebolo jasné, že čo tí Rusi urobia a vyhlásením vojnového stavu by to bolo zneužité na to, že vlastne Ukrajina ako keby sa tlačí do tej vojny, hej? Že vyhlasujú vojnový stav, pripravujú sa na vojnu a pritom Rusi len mierumilovne teda koncentrujú vojenské jednotky na hranici, hej? Došlo k napadnutiu a v ten deň, kedy Rusko napadlo Ukrajinu, tak Ukrajina vyhlásila vojnový stav a dodnes nevyhlásila vojnu. Hej. Čiže vlastne na Ukrajine je vyhlásený vojnový stav. Z právneho hľadiska nedošlo k vyhláseniu vojny, nedošlo ako keby k nejakému takému úplne tomu formálnemu ukončeniu toho procesu. Čiže z právneho hľadiska my sa do vojny asi nikdy nedostaneme, tak ako ju máme zadefinovanú v našej legislatíve. Nehovoriac, alebo teda to nevylučuje samozrejme to, že tá vojna, alebo teda, že ten boj sem môže prísť, však to nevieme vylúčiť. Čiže, ale keby sme tam išli, keď si predstavíme, že toto je to, čo sa nám stane, hej, že my pôjdeme z nejakého mieru, ktorý tu máme, tak nedojdeme až do vojny, ale dojdeme do niečoho, čo nazývame teraz vojnový stav. A navyše, teda naša legislatíva predpokladá, že my na to budeme mať kopec času. Že my budeme mať napríklad medzi vojnovým stavom a vojnou, keď sa pozriete do toho zákona, tak tam sú opatrenia, ktoré krajina potom akože uskutočňuje na to, aby sa obránila, alebo teda aby posilnila svoju bezpečnosť. Napríklad mobilizácia, čiže povolanie populácie na obranu krajiny, je pre nás možnosť, to je ústavný zákon, hej, čiže zmeniť takýto zákon si vyžaduje 3/5 väčšinu v parlamente. Aby sme my mohli mobilizovať ľudí na obranu tejto krajiny, tak potrebujeme mať vyhlásený ten vojnový stav. Už sme, ale keď si to zoberieme s tou Ukrajinou, tak vlastne my sme v situácii, kedy už nás napadli, hej, lebo Ukrajina vtedy vyhlásila vojnový stav. A od vojnového stavu do vojny, kedy sme predpokladali, že ten mobilizovaný potenciál bude schopný aj bojovať, tak by sme predpokladali tak 6 mesiacov. Hej. Odkedy teda povoláte, rozošlete papiere, ľudia sa dostavia, začnete vyberať, že ktorí sú teda skutočne schopní a ktorí nie sú, lebo však už ich až tak nemáme skontrolovaných, keďže teda keďže nie je povinná vojenská služba, takže treba vytriediť tých ľudí, ktorí skutočne môžu nastúpiť, teraz ich zoberiete, niekde ich ubytujete, vydáte im všetky súčiastky, ktoré potrebujú na tú svoju službu a máte zhruba 3 mesiace na to, aby ste ich vycvičili, aby si neublížili tou zbraňou, hej, alebo teda aby vedeli plniť nejaké mobilizačné úlohy a potom očakávame teda tú vojnu. To už vôbec nesedí s realitou, hej, čiže ak by naozaj situácia išla k tomu, že hypoteticky sa bavíme, hej, Rusi prelomia front na Ukrajine, totálne sa zrúti celá obrana Ukrajiny, čo nie je pravdepodobné, ale že prejdú teda cez zvyšok západnej Ukrajiny, tak ako nôž maslom, hej, prídu na našu hranicu a my vtedy začneme riešiť, tak v podstate už to nestíhame, hej. A museli by sme konať tak, aby sme našli riešenia. Však my vieme, ktoré sú tie riešenia, hej? Len aby sa nám nestalo potom to, že vlastne budeme sa musieť spoliehať na to, že v parlamente sa musí dohodnúť 3/5 väčšina poslancov. Čo momentálne možno, že my nevieme úplne zaručiť, že či sa dohodnú alebo nie. No, tie signály, ktoré dostávame zo strany štátu ako občania, obyvatelia, sú dosť zmiešané. Ja tu mám citát od nášho premiéra. My musíme byť teraz silní, krajina musí byť silná, nikto nevie, kedy sa staneme obeťou koho. Hej? Takže tie signály sú niekedy také, že vlastne nič nám nehrozí, že tí Rusi raz odídu, keby sem aj prišli. A niekedy sú také, že OK, poďme trošku strašiť, neviem, kvôli volebným preferenciám alebo kvôli čomu. Tak ako sme na tom teraz a či už sú v behu možno nejaké systémy, ktoré štát má, či sa môžeme cítiť teraz bezpečnejšie možno ako pred pár rokmi, že už si na to dávame pozor, alebo Slovensko je také, teda vy teraz nie ste minister, alebo je také, že OK, len čakáme a uvidíme, čo sa stane. No, v prvom rade sme OK, hej? Sme OK.
máme nielen teda slovenské ozbrojené sily, ktoré presne vedia, čo budú robiť a čo budú brániť a akým spôsobom budú postupovať, ale máme aj ten dážnik kolektívnej obrany v rámci NATO. Hej? A teraz nie ako prísľub, lebo to sa tu tak akože prezentuje, že my musíme byť silní, aby sme sa dokázali ubrániť pár dní na to, aby potom prišli tie posily z NATO, z iných krajín a že my nevieme, že aj tak sa musíme spoľahnúť sami na seba a preto musíme byť silní a tak. Hej? To nie úplne zodpovedá s tou skutočnosťou, lebo pozrite sa, na nás nikto neútočí, nikto nám nerobí žiadne výhrážky, okrem teda takých tých úplne high level, hej. Ale a my tu už máme 1000 naťackých vojakov na Slovensku cvičí obranu slovenského územia, hej. Že keď si to rozkúskujeme, tak vlastne NATO, takéto abstraktné NATO, ktoré má vojakov len z tých krajín, ktoré ich poskytujú, vlastne si rozobralo, že ak by Rusi chceli útočiť, tak vlastne toto je predpokladaný scenár, tuto by sa to predpokladalo, takto by sa to dialo, toto na to potrebujeme, toľkoto ľudí, toľkoto techniky, takýmto smerom to budeme robiť, takto budú vyzerať tie operácie a na to, aby sme to mohli spraviť, tak toto sú požiadavky, alebo teda toto chceme, aby krajiny dodali. Hej? To chceme, aby krajiny boli pripravené, aby vedeli odpovedať v prípade, že sa niečo začne. Nie, že na to bude otočiť, ale v prípade, že sa niečo začne. A teraz to zrátali a vyšlo im, že ak toto všetko chcete naplniť, tak potrebujete na to vydať 5% hrubého domáceho produktu všetky krajiny. Hej? To je tá debata, ktorú možno sledujete, že koľko vlastne peňazí dať na obranu a že či 2% sú dosť alebo nie sú dosť a že čo sú to za čísla a kto sa na nich dohodol v NATO a tak. Hej? Tie čísla idú zo spodu, z Excelov, hej, akože z Excelov zo spodu, kde sa uvádzajú v podstate do poslednej jednotky, že čo sú teda tie požiadavky a to rastie. Na konci to niekto zráta a povie, ak sa chcete pripraviť v čase, ktorý na toto máme, predpokladaný, 5 rokov, tak potrebujete investovať toľkoto do tej armády. Ale to je jedna časť a druhá časť je, že teda oni skutočne majú rozparcelovanú aj tú geografiu, ktorá potom hovorí, že Slováci budú plniť úlohy tu a tu a tu a tu im budú pomáhať Španieli a tu budú už Nemci a tu to budú Rumúni a tu bude takto a takto to bude vyzerať a toto si nacvičte a keď to budete mať dobre nacvičené, tak budeme všetci najbezpečnejší. Čiže nie sme na tom zle, sme na tom veľmi dobre, pretože máme za sebou 1,2 milióna vojakov naťackých krajín. Akože ja nechcem byť negatívny a nejako narúšať morálku, ale ešte donedávna to boli 2%. Teraz zrazu potrebujeme 5% a aj tak vieme, ako sme sa k tým 5% dostali, že vlastne prezident Trump to v podstate nakázal zvyšku NATO. A teraz máme veriť tomu, že je to z excelovských tabuliek, alebo že to je, že sa prezident iba vyspal nejako inak ako predtým? No, veriť môžeš čomu chceš. Môžete veriť čomu chcete. To je tá sloboda, to je tá demokracia, ale ja hovorím to, na čom sa na to dohodlo. Hej. Keď sa príde na summit, samozrejme, že pre Trumpa je to veľké číslo a veľká pozornosť sa na to sústredí, pretože on to chce vidieť a on je ten, ktorý to dosiahol. A generálny tajomník NATO našiel spôsob, ako s tým Trumpom takýmto spôsobom akože pracovať. Hej. A dať mu tú pochvalu a teda potlapkať ho po pleci a ukázať, že všetci tu ostatní musia robiť to, čo ste povedali, pán prezident. No a tí ostatní sa tak aj pri tom tvária, hej, akože Keď počúvate nemeckého kancelára, tak ten vždycky povie, že teda toto nám treba. Nemecký kancelár dokonca išiel do toho Hágu, lebo však to je výsledok summitu NATO z Hágu z minulého roku. V júli, Merz bol chvíľu v úrade a teda dostal sa do situácie, že on ako nový kancelár má prísť do NATO a potvrdiť, že NATO sa dohodne na tom, že 5% HDP je tá úroveň, ktorú potrebujeme dávať na obranu. A Merz predtým, jak odišiel, tak v Berlíne, predtým, jak nastúpil do lietadla, spravil tlačovku a povedal, že ja toto podporujem, ja absolútne rozumiem, prečo my musíme dávať 5% do roku 2035, to je dohoda v NATO, hej. Nie teraz okamžite, ale do roku 2035 postupne zvýšiť. Ja tomu rozumiem a súhlasím s tým, aby všetky krajiny mali takýto záväzok, ktorý si sami dávajú sebe. Ja ale viem, že Nemecko má, alebo teda hrozba toho, že Nemecko sa ocitne v krízovej situácii po nejakom prípadnom útoku na niektorého z členov NATO,
To sa môže stať už v priebehu 5 rokov, nie 10, a preto ja tu garantujem, alebo teda ja vyhlasujem, že Nemecko naplní 5% za 5 rokov. A to Trump od neho nechcel. Hej? Že to nie je zase niečo, čo by on urobil pre Trumpa. Urobil to preto, že rozumie tomu, že to musí teraz urobiť. Samozrejme, ale otvoril si niekoľko otázok. Jedna z nich je, že či vynakladáme tie peniaze na reálne dobré veci, pretože vieme, že možno sa z toho budú stavať aj iné projekty, ktoré možno s tým zbrojením až tak nesúvisia. A s tým sa zase spája dôvera občanov v štát, či ten štát robí to, čo by mal na ochranu tých občanov. A ešte pokračujem vlastne ďalej, teda či to nie je príprava toho štátu napríklad, aby do tej vojny nemuseli ísť a možno si postaviť nemocnice, občania nemôžu potom bojovať a bude taký, že OK, tí Rusi raz odídu. Opakujem. Vidím, že Rusi raz odídu sa tu asi opakuje často. Už naposledy. Škoda, že sa to tak zažilo, lebo to je úprimne, ja teraz ospravedlňujem sa, že odbočím, ale to, že toto povie minister obrany, je jednak zlé, hej, že to minister obrany nemôže takto komunikovať. A dva, že to povie rovno vedľa poľského ministra obrany, ktorý akože tam stojí a rozmýšľa, že či dobre počul, hej. To nevadí. No, čo robí štát, ako míňa tých 5%, to je samozrejme, keďže NATO nie je nadnárodná organizácia, NATO je medzivládna organizácia, čiže v NATO prioritnú úlohu hrá každý ten jeden štát. Hej. Nemá niečo ako je Európska komisia, že je to nejaký orgán, ktorý by bol čisto akože medzinárodný. Hej. V NATO všetko, čo sa deje, je na základe dohody každej jednej krajiny a súhlasu každej jednej krajiny s tým, čo sa deje. Čiže ak teda niekto tvrdí, že NATO od nás chce 5%, to Slovensko tam zdvihlo ruku, že áno, my súhlasíme 5%, a však možno si to aj pamätáte, bola okolo toho kauza, že sme povedali, že 5%, ale nenaplníme ich a Španieli si tiež vydobili nejakú výnimku. To je o tom, že tie krajiny tam majú tú suverenitu. Hej? A vždy to tak mali, 75 plus rokov existuje NATO a za každý jeden rok všetky krajiny mali tú suverenitu, aby mohli povedať, čo chcú, aby NATO robilo a čo nechcú, aby NATO robilo. Čiže to je prvá vec, že nikto v tom NATO nám nepredpíše, že na čo to my musíme minúť. Oni nám povedia, že v tom našom vzorci, v tom našom Exceli, hej, pre Slovensko vychádzajú tieto riadky, prosím vás, za 10 rokov vybudujte toto. A my povieme, rozumieme tomu, budeme sa snažiť, ale pre nás je o mnoho dôležitejšie, aby sme si kúpili Black Hawky a neviem čo tuto. Hej. A oni povedia, to ale nepodporuje našu spoločnú víziu, na ktorej sme sa dohodli a my povieme, nám to je jedno, toto je naše národné rozhodnutie. Dobre, a 5 rokov je dosť rýchla doba? Je extrémne rýchla doba. Na vojenské spôsobilosti to je veľmi krátky čas. Dobre, ale ak aj Rusi vedia, že v podstate máme nejaký limit, že do 5 rokov chceme byť vybavení jedno s druhým, tak to by ich možno potom mohlo aj povzbudiť, že OK, asi nebudeme zahalať. No a ten horizont práve vychádza z toho, že oni teraz nemajú na to, aby úplne prišli a niečo tu významné spôsobili. Hej. Tá ukrajinská vojna ich dosť vyčerpáva, jednak, že to aj vidieť, hej, že nepostupujú. Jediné, čo oni majú ako prevahu, je ľudský faktor, ľudská sila, ktorá akože na nej nezáleží v Rusku, takže oni môžu koľkokoľvek vojakov poslať na front a tým ako keby udržiavajú ten pocit, že postupujú, hej, za cenu absolútne obrovských ľudských strát, neprimeraných tomu, čo napríklad Ukrajinci alebo akýkoľvek iný moderný konflikt, hej, že keď teraz som niekde dokonca čítal, že vlastne tie priemery sú už ako keby aj ten postup je pomalší ako za prvej svetovej vojny a aj niektoré tie čísla ľudských obetí sú vyššie, hej, čiže Rusi toto udržiavajú a oni potrebujú, ak by chceli útočiť na NATO, tak potrebujú, aby ukrajinský konflikt sa utlmil. Prímerie, rokovania, neviem čo, ale tak na to ešte oni nie sú pripravení. Nedosiahli ciele, ktoré si stanovili. Až keď ten konflikt akože sa utlmí, tak potom ten ich priemysel dokáže vyrobiť toľko zbraní, aby boli pripravení na nejaký omnoho väčší konflikt. Hej. Stret z NATO je pre Rusko absolútne nevyhrateľným konfliktom
To, na čo sa oni chcú sústrediť, zrejme, tak rozumieme tej ich doktríne, je, že by ukradli nejakú časť územia, kde by postavili čo najviac vojakov a povedali by, že ak sa toho niekto dotkne, tak letia jadrové zbranie. Niečo podobné, ako povedali aj na Ukrajine a nikdy k tomu neprišlo. Čiže teraz tá debata je vlastne o tom, že či Rusko je seriózne v týchto takýchto hrozbách, ktoré robilo aj na Ukrajine, a že či teda sa treba až tak veľmi ponáhľať, alebo nie. Len na ilustráciu, Rusi sú nastavení na vojnu. Oni na ekonomike majú sankcie, jediné, čo funguje v ich ekonomike, je vojenská výroba. Ruský obranný priemysel dokáže za 6 mesiacov vyrobiť toľko vybavenia, toľko vojenskej techniky, ktorú má celý Bundeswehr, Nemecko, ktorú vlastní, tak toľko oni dokážu vyrobiť za 1,5 rok. Čiže keď si predstavíme, že teda Ukrajina by prestala byť pre nich tou spotrebou, tak vlastne niekoľko pol rokov a majú niekoľko Nemeciek, by naozaj by dokázali vybudovať veľkú silu, ktorá by bola veľkou hrozbou. To ešte stále neznamená, že by vedeli vyhrať, lebo, a tu sa bavíme teda o takom hroznom slove, ktoré sa volá, že odstrašenie, lebo to je základom toho mieru, tak ako ho poznáme, a sme ho poznali aj v studenej vojne. Že odstrašenie je veľká matematika, kde každá jedna strana si zvažuje, že mne sa neoplatí útočiť, pretože ma to bude stať toľkoto nákladov, takéto škody, takúto politickú, neviem čo, reputáciu a všetko. A pokiaľ tá vnímaná strata a škoda je dostatočne nízka na to, že ju je schopná akceptovať tá strana, tak vtedy sa stane ten útok. Hej? Že keď Rusi si zrátali, že Ukrajinci, že ich porazia do 3 dní, že Ukrajinci vlastne budú radi, že ich prišli oslobodiť a že teda dostanú za to nejaký medzinárodný, nejakú kritiku, ale v priebehu niekoľkých rokov sa vráti tá úloha Ruska, lebo budú samozrejme väčší a dôležitejší. Prerátali sa, spravili zle tú kalkuláciu, tak aj dopadli, ale to odstrašenie nefungovalo. Hej? A ak by oni rástli po tom, čo Ukrajinu teda nejakým spôsobom, nie že vyriešia, ale zastavia, že by vyrástla tá ich sila, tak by mohli mať pocit, že majú navrch nad NATO a že stojí za to zaútočiť. Hej? A to je to nebezpečné. A preto ten Merz hovorí, že my máme tých 5 rokov na to, aby sme dosiahli úroveň, nie aby sme mali viac ako Rusko, ale aby sme mali dosť, aby tí Rusi pochopili, že sa neoplatí na nás útočiť. Hej? Lebo my už aj teraz máme dosť na to, aby na nás oni neútočili, keď zrátame naozaj vojenské spôsobilosti krížom cez celú alianciu severoatlantickú, tak máme o mnoho viac. Máme viac ľudí, máme väčšiu ekonomickú silu, máme viac vojenských spôsobilostí. Rusko nemá šancu toto vyhrať. Hej? Čiže oni to vedia a ide len o to, že pokiaľ my budeme rozhádaní a neistí, tak vtedy oni budú cítiť príležitosť, že dá sa niečo urobiť. Takže o to tu vlastne ide, že koľko máme toho času. Hej? Ten čas máme len taký, aby sme prezentovali jasnú, silnú a odhodlanú pozíciu. Teraz sme v medzinárodnom priestore. Neskôr sa dostaneme aj ku Slovensku trošku bližšie. Ale teda nebudem odbáčať. Jedna vec je NATO, druhá vec je Európa. Aj ty si hovoril o tom, že vlastne Amerika má už záujmy napríklad v Ázii a takto. Takže predstavme si, že Amerika si povie, že OK, nás zaujíma Ázia a Európa sa musí postarať sama o seba. Je Európa dosť silná na to, aby sa obranila napríklad aj teraz? Proti čomu? Proti Rusku. Proti Rusku? So Spojenými štátmi áno. Môže hrať inú úlohu, lebo doteraz tá kalkulácia na našej strane bola, že Američania nikdy nedopustia, aby Rusi začali útočiť na Európu, pretože je to nevýhodné pre Američanov, povedzme si to rovno. Hej, všetci to vieme, aj oni to vedia, že keď v Európe bude vojna, tak Amerika ide ekonomicky dolu a nemá šancu súťažiť s Čínou a teda prípadne s Ruskom. Čiže to bol také daná vec. A teraz vlastne toto nemáme. Dobre, a Európania v podstate povedali, chvíľu boli zlaknutí, niekoľko mesiacov, hej, možno, že celé prvé Trumpové obdobie a potom si povedali, chvála Bohu, sme to zažehnali, netreba sa tým ďalej zaoberať. Ale prišiel naspäť a teraz vieme, hej, že toto je tu opäť a Európania hovoria, že dobre, my tomu rozumieme,
Spojené štáty nám hovorili 15 až 20 rokov o tom, že ich už nebaví platiť za bezpečnosť Európy. Najprv nám to hovorili slušne vo vnútri, niekde v miestnostiach, kde to nebolo počuť, potom nám to už hovorili verejne. A teraz Trump to prehnal do úplného, akože takéhoto, neviem, jak to mám nazvať, ale teda využil na to svoj štýl, aby zvýraznil túto message. Hej. Tak Európania povedali, dobre, rozumieme, chceme, ideme a už aj robíme. Hej. Že Európania teda investujú peniaze do obrany, snažia sa, aby obranný priemysel vedel vyrobiť viac vojenských spôsobilostí čo najskôr, preberajú niektoré úlohy v tej vojenskej štruktúre NATO, hej, vo vojenskej veliteľskej štruktúre NATO. To sú, akože ono je to ťažko si predstaviteľné, ale NATO sú jednotlivé národné ozbrojené síly, ktoré sa dohodli, že na to, aby sme vedeli my medzi sebou spolupracovať dobre, tak si vytvorili také medzinárodné veliteľstvá, kde sedia vojaci z tých jednotlivých krajín a riadia ako keby spoločne potom tie armády. No a tam v kľúčových pozíciách bolo veľmi veľa Američanov, hej, pretože samozrejme Spojené štáty tu mali dakedy 200 000 vojakov v Amerike, teraz majú o mnoho menej, ale tá štruktúra zostala a aj tie americké pozície v tom zostali a teraz Európania vlastne preberajú niektoré tieto kľúčové pozície po Američanoch, čo znamená, že majú Európania väčšiu kontrolu nad tým, čo spoločne v rámci NATO budeme robiť. Čiže nie je to len o Európskej únii, aj keď tá prináša peniaze, prináša legislatívnu právomoc, ktorá môže urýchlovať veci, ak sa urobí správne, hej. No, to sú dve hlavné veci, hej. Čiže keď prinesie peniaze a legislatívu, tak potom krajiny môžu rýchlejšie budovať, akože nakupovať tie tanky, dróny, lietadlá, protiraketovú obranu. A budujeme, áno? Budujeme. Zvyšuje sa počet, však pozrite sa na Poliakov, hej, Poliaci majú výnimočnú situáciu, majú celospoločenský konsenzus o tom, že čo im môže hroziť. Už v 2014, keď vlastne Rusi zaútočili na Krym, alebo teda otrhli Krym, tak Poliaci povedali, to nebude koniec, treba, aby sme sa pripravili. A v 2014 už NATO začalo posielať vojakov takých tých nevýchodných na východ, aby bolo vidieť, že v prípade, že sa niečo naozaj stane, tak na to bude pripravené akože zasiahnuť veľmi rýchlo. To je jedna vec. Druhá vec, keďže sú tam Američania, Kanadiania, neviem, aj Španieli sú tam, všetci Briti, každá jedna krajina to bolo len v 3 pobaltských a v Poľsku. V 2022 sa pridalo aj Slovensko, Bulharsko, Rumunsko, Maďarsko. Teraz už aj vo Fínsku je taká skupina, hej, ktorá tam reprezentuje NATO, hovorí, že my sme tu, cvičíme, pripravujeme sa, všetko. To je jedna vec. A druhá vec, že keby sa tam začalo útočiť a teraz Rusi prídu a zabijú amerických alebo britských vojakov niekde v Estonsku alebo v Litve, tak samozrejme je tam iný komitment aj tejto krajiny ísť brániť aj svojich a zvyšok NATO. Čiže toto tam existuje, že tá pozornosť sa na toto sústredila. Poliaci ako špeciálny prípad, tí sú už teraz na 5% HDP, alebo 4,8, myslím, alebo 6 majú tento rok v rozpočte na obranu. Obrovské peniaze vďaka silnej celospoločenskej podpore a kupujú takmer všetko, čo existuje vo svete. Chcú to rýchlo, majú viac lietadiel, majú viac tankov, majú viac obrnených vozidiel, majú lepší elektronický boj, majú viacej kybernetických spôsobilostí. Je to vidieť. Hej? Akože naozaj míňajú na obranu už niekoľko rokov veľké peniaze a tá ich armáda ide dopredu, zvyšuje sa počet vojakov, takže to sú Poliaci. Mnohé krajiny konajú rovnako, hej, Balti, ale aj Rumúni. Fíni sú niekde úplne iné. To je NATO. Akože NATO vyzerá, že sa pripravuje, snáď bude aj pripravené jedno s druhým. NATO sú tie jednotlivé krajiny, hej. Áno. A my sme teda súčasťou NATO, je to taká báza našej obrany, bez toho by sme asi boli veľmi ľahký cieľ. Ale poďme sa porozprávať o tom, ako je rozdelená tá obrana Slovenska vlastne, aké zložky jednotlivé tvoria tú ochranu toho štátu. Tak ja to beriem tak, že sú nejaké medzinárodné, tak to je to NATO, možno Európska únia, aj keď tá teda asi nie je nejaká obrana, ale sme v nej. No a potom sú tie slovenské bezpečnostné zložky, vojenské zložky, ozbrojené zložky. Ozbrojené síly. Takže to je nejaká profesionálna armáda a potom je to možno obyvateľstvo, ktoré by asi tiež muselo za nejakých podmienok brániť tú krajinu. Tak ak som to povedal správne, kľudne ma oprav.
Tak poďme si trošku rozbrať tú profesionálnu armádu, ako na tom je, či máme dosť vybavenia, či sa dovybavuje a tak. Dovybavuje sa, hej, však slovenská armáda trpela tým, že my sme ešte, však nie tak dávno, akože keď si to tak zoberieme, že 30 rokov existuje krajina a posledných, čo to je, 8 rokov naozaj akože investujeme do obrany. Zvyšok sme rozdávali, hej, že my sme takedy mali počty, ktoré zodpovedali československej armáde, hej, pretože sme sa pripravovali na nejakú úplne inú situáciu a mali sme úplne iné úlohy. Takže my sme išli takým hlbokým prepadom. Ešte v roku 2017 alebo 2016 sme boli niekde na 1% hrubého domáceho produktu, čo sa týka investícií. To znamená, že sme ozbrojeným silám nedávali ani toľko peňazí, aby akože neschudli, hej, že oni boli proste podvyživené a tým pádom museli škrtať veci, ktoré niektoré z nich sa veľmi ťažko obnovujú. Ale odvtedy, od 2018, myslím, alebo 2019, sa rozpočet dvíha, zdvojnásobil sa v priebehu niekoľkých rokov, investuje sa významne, prichádza nová technika, však ja verím, že to vidia aj ľudia, nielen F-16, ale teda aj pásové kolesové vozidlá, ktoré tu budú čoskoro. Veľmi veľa takých malých, neviditeľných vecí, ktoré možno, že pre akože verejnosť sú také nepostrehnutelné, ale zvyšujú schopnosť vojakov brániť územie. Hej. Či už sú to nejaké osobné zbranie alebo výzbroj pre špeciálne jednotky, dopravné vrtuľníky, ktoré vyzerajú, že nie sú úplne bojové, ale dokážu odviesť veľmi veľa vojakov naozaj. A proste máme takéto pozitívne príklady. Ostávajú nám niektoré, diplomaticky ich nazveme výzvy, alebo teda normálne by sme ich nazvali problémy, ktoré máme. To je vlastne protizdušná obrana už je vyriešená, tá bude dodaná čoskoro. Z pozemných vozidiel, alebo teda nám zostáva vyriešiť otázku tankov. Nie preto, že by sme ich nemali, ale preto, že T-72 nie sú perspektívna technika, ktorá nám dokáže... T-72 znamená, že boli zavedené v roku... Teda, že ozbrojené síly ich začali používať v roku 72, čo je 50 plus rokov, hej. Najlepší vtip na obrane je, že technika je často staršia ako generáli, ktorí velia vojakom, ktorí ju obsluhujú. Čo vlastne nie je vtip. Čiže 72 potrebujeme vyriešiť, potrebujeme veľa investovať do... takto, kybernetická obrana je celkom OK. Robia ju výborní ľudia, ktorí rozumejú tomu a majú dobré argumenty, že prečo treba investovať do kybernetickej obrany. Potrebujeme sa pozrieť na to, že ako slovenská armáda začne využívať nejaké vesmírne spôsobilosti, to doteraz nerobíme a musíme. A ešte jedno som chcel povedať, elektronický boj, to sú tie rušičky, všetky také tieto elektronické veci, ktoré absolútne nevyhnutne potrebujeme k tomu, aby sme vôbec boli schopní komunikovať a riadiť tie všetky dróny a všetky vozidlá. Hej. Dneska už BVPčko, ak teda sú tu niektorí, ktorí ešte slúžili na BVPčku, tak BVPčko sa šoferovalo takými pákami, hej, že to sa tak akože ťahalo doľava doprava. Teraz je to, každé jedno vozidlo je vlastne pojazdný server, ktorý proste je totálne digitalizovaný a tí ľudia tam majú úplne iný zážitok, hej, čiže to sú také veci, ktoré nám chýbajú. To, čo si myslím, ale že potrebujeme naozaj dotiahnuť na tej národnej úrovni, a to je proste viac ľudí do armády. Lebo darmo my nakúpime viac techniky, ak ju nemá kto používať, tak zbytočne nám bude stáť na dvore. No. Ľudí do armády, a ešte som nepočul jednu vec, a to sú kryty. Máme ich dosť? Kryty sú najobľúbenejšia otázka, lebo to je ako keby hneď prvá otázka, že keď bude vojna, že kde je kryt, do ktorého sa máme schovať. Presne tak. Teraz rozmýšľam, že čo povedať, ako zaobaliť, že nemáme ich dosť. Do pivnice. Do garáže, no. A to je ten rozdiel, hej, že keď sa pýtal, že či štát akože míňa dobre na tie veci, ktoré treba stavať, no ako ktorý, hej, Nemci povedali, že áno, uvedomujeme si, že vieme ochrániť asi tak 2% obyvateľstva a preto vyhlásili projekt, že idú vybudovať 1 milión úkrytov, nie krytov, hej, ale úkrytov, že to nemusí mať samostatnú ventiláciu a neviem čo, ale preto, aby ľudia vedeli, že túto je miesto, kam sa môžu ísť schovať v prípade, že budú mať pocit, že teda treba sa ísť schovať, hej? Alebo že ich tam pošleme my.
A to môže byť akože nejaká reinforced, akože posilnená garážová stavba, to môže byť proste nejaké niečo, čo bude zabezpečené či už pod nejakým obytným domom, alebo niekde proste na nejakom centrálnejšom mieste, kde sa ľudia môžu prísť schovať. Proste áno, Nemecko si to uvedomuje a robí to. My robíme, tuším, audit krytov, že koľko ich máme a že v akom sú stave. Takže ešte ani nevieme. Áno. To... Ja som počul, že Fíni, ktorí majú akože 5,5 milióna ľudí, takisto ako my, majú kryty pre 4,5 milióna ľudí. Takže... myslím, že to je malé číslo. Oni vedia schovať 94% alebo 96% populácie, ak si správne pamätám. Čiže, ale opäť Fíni, podobne ako Poliaci, majú jeden z najväčších spoločenských konsenzov o tom, že čo im všetko treba a prečo štát musí vydávať také veľké výdavky na obranu a prečo musí každý jeden Fín ísť na základnú vojenskú službu, pretože presne vedia, hej, majú ten spoločný pocit o tom, že čo im hrozí a chcú ako štát prežiť, pretože sa museli ako štát brániť, ak chcú sa tomu vyhnúť a chcú ako štát prežiť, tak toto sú všetko tie veci, ktoré musia urobiť. A to je pre mňa jeden z najdôležitejších momentov, nielen vo Fínsku, ale aj v tom Poľsku a aj v Nemecku najnovšie, kde vláda ešte Olafa Scholza, predchádzajúca, začala hovoriť normálne s využitím, však šéf spravodajskej služby, keď sa postaví pred médiá a povie, že počujete, máme 5 rokov na to, aby sme sa pripravili, tak to by malo tak akože zahrmieť trošku, že počúvate, keď už spravodajské služby verejne hovoria, že Rusko na nás môže zaútočiť za 5 rokov, tak asi naozaj sa niečo deje a teda tí ľudia začnú mať takú debatu o tom, že čo by sme vlastne mali, ako by sme sa mali zamyslieť nad svojim životom, ak by sa niečo stalo a čo sú tie dôležité veci, ktoré chcem mať pokryté a dostanú sa do takého stavu, že vlastne rozumejú tomu, že je šanca, že sa budú diať zlé veci, lebo chcú nad tým rozmýšľať a potom očakávajú od toho štátu, že začne niečo robiť. Hej? A teraz minulý rok to bolo, Nemci povedali, že zavádzajú naspäť základnú vojenskú službu a to je niečo, čo sa nedá spraviť z mierového života, len tak v situácii, kedy nám nič nehrozí a keď na nás niekto zaútočí, tak aj tak odíde, tak v takejto situácii nedokáže politik povedať, že potrebujem, aby všetci ľudia išli na povinnú vojenskú službu, pretože to je nevyhnutné pre bezpečnosť krajiny. Pokiaľ ľudia neuvidia z takéhoto mieru padať bomby rovno niekde do svojej záhrady, hej, tak povediac, tak necítia to ohrozenie. Ale v Nemecku to pochopili, že proste treba jednoznačne mať otvorenú debatu s tými ľuďmi o tom, že čo hrozí a aké sú tie skutočné veci, ktoré sa dejú. A potom sa dá dostať aj k tomu, že Nemci zdvojnásobujú obranný rozpočet v podstate z roka na rok, hej, alebo teda v priebehu niekoľko málo rokov. A dokonca zavedú vojenskú službu, naspäť základnú vojenskú službu. Áno, vždy je tam nejaký akože odpor. Je to veľká vec. Samozrejme, že ľudia, ktorých sa to najviac týka, tí budú najviac s tým, ako keby s tým nesúhlasiť. Ale zasa na druhej strane existuje tam aj, nie že neprimerane, ale signifikantné množstvo ľudí, ktorí rozumejú, prečo to treba urobiť, hej. Tak potom aj tým politikom sa príjmajú jednoduchšie také ťažké rozhodnutia, ktoré existujú. A to je Fínsko, Poľsko, Pobaltie, Nemecko, ale aj Dánsko, Švédsko, hej, ktorí všetci rozmýšľajú už o tom, že čo mi treba mať doma, aby som prípadne bol pripravený na vojnu. No lenže jedna vec je, že čo vyžadujú ľudia od politikov, druhá vec, že čo komunikujú politici. Ja som mal v úvode pripravenú takú reč, že vo veľa krajinách v Európe vyšli také príručky, hej, že čo robiť v prípade vojny a nebezpečných krízových situácií. No a už vyšla aj u nás minulý týždeň, je to teda bomba, máme to tu niekde. A teda sme si aj pre vás vytlačili jednu švédsku, jednu slovenskú, možno to na prvýkrát kľudne to niekde dá kolovať. Od konca, od začiatku, hoci kde. Švédska je super. Hej. Švédska je super a teda obidve majú 32 strán. Informácie sú cca podobné, ale podanie tých informácií je veľmi rozdielne. Tak na Slovensku sa často hovorí o rôznych krízových situáciách a ďalších krízových situáciách. V tej švédskej sa hovorí samozrejme o vojne. A v tej slovenskej napríklad padne slovo vojna 3-krát a v tej švédskej, tuším, 25-krát. A ďalšie slová ako útoky a tak. Takže to už je vidieť, ako sa masíruje to obyvateľstvo možno a ako sa pripravuje. A to sú stále tie otázky, tie isté odo mňa na teba, že
a ja sa teraz ani nebudem pýtať, lebo už som sa to pýtal, ale že teda tí politici, aký majú zámer s tým Slovenskom, hej? Aha, okay. A to som nepochopil tú otázku takto. A na ňu ani neviem odpovedať, ako majú politici zámer so Slovenskom, ale však zostaňme tu, že pri tých brožúrach, ináč vydanie takéto brožúry je vlastne na základe nejakého väčšieho procesu, ktorý vzýšiel z Európskej únie, hej? Čiže nie sú to len zakrivené banány a tak. To sme proste museli vydať. Nemuseli sme to vydať, ale má to zmysel a súhlasili sme s tým na európskej úrovni, že vydáme aj my takúto brožúru. Čiže som rád, že sme ju vydali. Škoda, že dopadla takto. No. Áno, lebo na úvodnej strane máme my takú akože rodinku, vyzerá to až tak akože celkom idylicky. Švedi tam majú dvoch vojakov, teda vojaka a vojačku so samopalmi. Tak je to trošku rozdiel asi tá komunikácia. Tak áno, ale poďme možno sa pobaviť. Tam je dôležité, aj Česi vydali takú príručku a tí ju volajú, dokonca spravili si takú stránku, že 72 hodín. A to je ten najdôležitejší čas, hej, že, lebo teraz nejde o to, že ako veľmi vystrašíme tých ľudí a že či sme k ním úplne otvorení ako Švédi, alebo či sa tvárime, že až toľko nám tu nehrozí. A že aký budú mať, lebo dôležité je, aby sa ľudia nezlakli, že teda teraz príde tá vojna, lebo ja hovorím, Rusom sa to neoplatí. Hej. Neoplatí sa to, jedine, že by teda Američania veľmi jednoznačne povedali, že keď Rusi na vás zaútočia, tak my vás necháme v tom. A to zatiaľ nepovedali, hej. Zatiaľ tvrdia, jadrové zbranie sú pripravené, keď bolo treba, tak akože všetko je na mieste. Robte viacej, aby ste sa nedostali do takej zlej situácie. Čiže tých 72 hodín je tých najdôležitejších, nad ktorými sa ľudia majú zamyslieť, že ak by sa niečo stalo, a kľudne si to predstavte ako zemetrasenie a spadne vám dom, to je v poriadku, to je asi ten prístup našich politikov, hej, že keď bude zemetrasenie, tak rozmýšľajte o tom takto. Švédi hovoria, že áno, však rozmýšľajte o zemetrasení, ale to najhoršie, čo sa môže stať a šanca je omnoho väčšia ako kedykoľvek predtým v 20. a 21. storočí, tak môže byť tá vojna. No a za tých 72 hodín, keď dokážete prežiť, tak máte veľkú šancu, že teda budete v poriadku. Hej? Že nájdete spôsob, ako odísť, alebo sa to proste, nechcem povedať, že vyrieši, ale proste nájdete spôsob, ako sa zariadiť. A teraz to nie sú nejaké veci, ktoré by vás stáli akože zmenu životného štýlu alebo niečo, ale je to tu nejaká fľaša vody alebo nejaké rádio, alebo už len rozmýšľať o tom, že ale však keď sa takéto niečo stane, tak čo vlastne? Nebude elektrika, nepôjde mi chladnička, neviem, asi nebudem, keď nepôjde elektrika, tak nebudem mať vlastne Wi-Fi doma, že čo vlastne by som akože asi v takom prípade robil, keď mám deti niekde možno na škole cez pol Slovenska, že zavolal by som im, ako bude telefón, alebo že čo by sme si, nechceme mať možno nejaký kód, ktorým by sme si povedali, že počúvajte, my už odchádzame, alebo niečo takéto, hej, že nie je to nevyhnutne o tom, že treba sa pripraviť na to, že sa musíte zakopať do nejakej opustenej bane a tam mať pripravené konzervy a prežiť tam 3 roky, hej, že skôr je to o tom, lebo keď to príde, tak vás to absolútne prekvapí. A čím menej vás to prekvapí, tak tým väčšia šanca je akože sa s tým vysporiadať. Takže hovorím, super, že tá brožúra existuje, len netreba sa tváriť, že to najťažšie, čo sa nám môže stať, je to zemetrasenie. Hej. Ja som to chcel dať len do kontrastu. Samozrejme, že je to fajn. Ja som to aj čítal, akože sú tam celkom cenné informácie, takže odporúčam ľuďom si to prečítať. Sú tam aj základné čísla, veci, čo si nakúpiť a tak. No a teraz sme u tých obyvateľov, u nás, občanov. Hej. Tak čo je vlastne úlohou občana počas vojny? Čo by mal robiť? No brániť. Ako? Brániť. Každý ako vie. Lebo však to je asi tak, že tak, jak sme začali, hej, že tú vojnu si každý predstaví ako tých teda zablatených ľudí niekde v tom zákope, hej, a nad nimi teda lietajú veci a vybuchujú tam bomby. To nemusí byť väčšina akože vojnových zážitkov pre ľudí v krajine, ktorá je napadnutá. Hej? Aj na tej Ukrajine bojuje sa, však je to obrovská krajina, tak bojuje sa na obrovskom území a strašne veľa ľudí je do toho zapojených. Ale na tej vojne sa podieľa strašne veľké množstvo ďalších ľudí, ktorí žijú v situáciách, ktoré sú veľmi podobné tomu, čo my žijeme. Hej? Že keď sa pozriete, tak vlastne Ukrajinci vždy majú, aj však museli mobilizovať, aby boli schopní sa brániť, ale mobilizujú niektoré ročníky, hej, že ľudia v podstate niektorí veľmi často pokračujú v tej práci, ktorú robia, alebo ktorú robili pred vojnou a robia ju teraz, robia ju zrejme inak,
a hľadajú spôsoby, že ako vedia pomôcť tomu štátnemu úsiliu na to, aby sa dokázal štát brániť. Hej. A to je veľmi dôležité, lebo to není o tom, že idem do armády. Áno, aj to je veľmi dôležité, aby veľa ľudí si rozmyslelo, že ide do armády a bude so zbraňou v ruke strážiť Slovensko, svoje mesto, svoju ulicu, svoj dom, hej, svoju rodinu. Kto iný to urobí, keď nie tí ľudia, ktorí tu žijú? Hej? Akože nemôžeme sa spoliehať na to, že tí Španieli nás prídu brániť, pretože nás nepoznajú. Hej? Akože možno, že sa im páčia naše ženy, možno, že ženy budú brániť, neviem. To bol vtip, ospravedlňujem sa. Ale keď ľudia ľudia musia si rozmyslieť, že čo je to, čo viem urobiť. Keď som ITčkár, tak asi existuje spôsob, ako by som vedel možno pomôcť v IT sektore. Hej? Že či už idem teda do národných záloh, ako sa to volá, národné ozbrojené sily sa to teraz volá. My sme to volali aktívne zálohy, ale evidentne stačilo premenovať na národné ozbrojené sily a už to má úplný úspech. Idem tam a nechám sa zaradiť do nejakého spojárskeho alebo teda kybernetickej jednotky a budem pripravený pomáhať. Na to nepotrebujem ani výcvik. Však moja vojna by vyzerala ako môj job, len by som nesedel v tomto office, ale sedel by som v inom office a možno by som mal akože maskáče na sebe, ale bojoval by som tým, čo robím. Že nie je to také, že sa musím vytrhnúť z toho, čo robím, aby som išiel brániť krajinu. Aj to je potrebné, ale potrebné, aby každý tak potom porozmýšľal, že ja by som robil asi toto. A takýmto spôsobom by som chcel pomôcť tomu úsiliu. Ja neviem, hej, akože už aj len nejaké akože jednoduché činnosti typu aktivizácia proste nejakého spoločenstva, získavanie či už prostriedkov, alebo proste posúvanie nejakých základných potravín medzi ľuďmi, hej, posilňovanie takého povedomia, alebo to, čo vidíme na Ukrajine, hej, útočí sa na energetickú infraštruktúru, ľudia proste nemajú kde byť. Zriadenie jedného teplého miesta, kde môžu tí ľudia prísť sa zohriať, je v podstate obrana krajiny, hej, keď tí ľudia dokážu vydržať, tak to je absolútne dôležité v takejto vojne. A samozrejme štát z toho musí veľa zariadiť. Áno, to je pravda. Štát to môže zariadiť ale iba s ľuďmi, ktorí tu žijú. Hej? A že keď tí ľudia povedia, že ja si nemyslím, že chcem natoľko riskovať, tak vlastne to nechá ako keby na tých druhých. Neviem, či to je úplne fér, hej? Potom očakávať od tých druhých, že prídu ochrániť mňa a moju rodinu. No, podľa prieskumov máme také celkom alarmujúce čísla, že krajinu by išlo chrániť 6% bojaschopného obyvateľstva, ak som to dobre pochopil, čo je aj na európske pomery veľmi nízke číslo. Tak ja by som sa chcel opýtať, a kto chce, kľudne zdvihnite ruku, ak nechcete, nebudeme vás nutiť. Aj tak vás nevidíme. Aj tak vás nevidíme, ani kamery vás nevidia. Je tu niekto, kto vie, že ak by bola vojna, že by odišiel zo Slovenska? Kľudne zdvihnite ruky, my vás aj tak fakt nevidíme. Dobre. Vidím, tuším 3. Hej. To je celkom dobré. A je tu niekto, kto vie, že ak by bola vojna, že by išiel bojovať, ak by musel aj zobrať zbraň do ruky? No, tak ideme proti prieskumom, je vás tu asi 5-6. Dobre. Môžem k tým prieskumom? Kľudne. Lebo to je pochopiteľné, hej? Však každý nad tým tak rozmýšľa, že ak sa tomu dá vyhnúť, tak nechceme tam ísť. Nikto nechce, aby bola vojna. Nikto, ani keď sa opýtate kohokoľvek na tej Ukrajine, či na ruskej alebo ukrajinskej strane, nikto nechce, aby bola tá vojna. Čiže to je taký prirodzený mechanizmus, že OK, však nejak to vyriešime, aby sme tam nemuseli ísť. Ale čo sa ukazuje tiež, je, že ak by k tej krízovej situácii došlo, tak tie čísla sa menia významne. A že keď ľudia cítia to ohrozenie, to je to Poľsko, Fínsko a tak ďalej, hej, že sú ochotní o mnoho viac urobiť a čím väčšia kríza, tak tým viac sú ochotní urobiť. Čiže rozumiem, že treba sa na to pozrieť a treba tie čísla využiť na to, aby sme tu takto rozprávali s ľuďmi o tom, že čo všetko môžu urobiť pre obranu svojej krajiny. Netreba sa na ne ale úplne fixovať, že tým pádom je to úplne prehrané, hej, že netreba sa vzdávať. Ja si stále myslím, že Slováci nájdú dosť ľudí na to, aby dokázali aj naplniť ozbrojené sily, aj teda zmobilizovať to, čo všetko treba, aby tam boli tí ľudia, ktorí musia so zbraňou v ruke bojovať a aj aby bolo strašne veľa, alebo dostatok tých ľudí, takých tých committed občanov, hej, ktorí budú pripravení urobiť, čo bude treba preto, aby krajina to zvládla. Hej, že či už chodiť po svete a zháňať, ja neviem, technológie alebo peniaze na to, aby proste na Slovensku sa dalo bojovať. A teraz
hovoríme o tom, že na Slovensku sa bude bojovať. Ak sa bude bojovať na Slovensku, bude sa bojovať vo viacerých krajinách NATO, hej, naraz. Čiže nie je to taká situácia, že by sme v tom potom boli o samote a proste tých ľudí si myslím, že máme. Však pozrite sa aj teraz, hej, akože nechcem to tu tak akože úplne spolitizovať, ale Slováci, občania, hej, alebo obyvateľia Slovenska posielajú na Ukrajinu generátory, hej, akože nie všetci vypíname elektrínu, hej, akože, čiže my rozumieme, že treba pomôcť, chceme, vieme, sme dobrí aj v takýchto veciach, vieme takéto veci urobiť. A hovorím, že čím viac budeme rozmýšľať nad tým, že ja som dobrý, ja neviem, ja podnikám neviem, čím si mám vymyslieť teraz, s medom, hej, tak budem dodávať proste, mám nejakú sieť vytvorenú, ktorú viem využiť na to, aby som s týmito chalanmi, ktorí a dievčatami, ktorí robia proste včelárov, tak s nimi budeme robiť nejaké, ja neviem, možno, že máme prístup k nejakým ochranným prostriedkom, ktoré vieme dodať na front, hej, alebo možno máme nejaké nástroje, ktorými sa dá, ja neviem, keď si predstavím nejaké tie vidličky a takéto, ospravedlňujem sa, to je prvé, čo ma napadlo, hej, že proste sa s tým dá niečo konkrétne urobiť. Zamyslím sa nad tým, ako sa to dá využiť na to, aby teda ľudia boli viacej ochránení, aby sme mohli lepšie bojovať. Keď sa pozrieme na to, čo Ukrajinci robia, akože ja tým, že teda ako pracujem aj v takej mimovládnej organizácii a teda akože pozerám sa na to, že jak sa ten moderný konflikt vyvíja, tak sa pozeráme hlavne na to, že jak oni vlastne zmenili spôsob toho boja a že ako spolupracujú s priemyslom. Ale v praxi to vlastne znamená, že tí chlapí, ktorí teda tam väčšinou bojujú v tých zákopoch a musia ležať v tej nore tam 3 dní bez toho, aby sa pohli, aby ich ten dron nenašiel, tak vlastne potom, keď odtiaľ výjdu a sú oni na rade, že oni púšťajú tie svoje dróny, tak vlastne to u nás neexistuje také, že vojak to pustí, teraz sa pozrie, že vlastne čo s tým urobil, že zistí, že či to dopadlo dobre alebo nie, ide do garáže, prerobí ten dron, potrebuje väčšiu baterku, potrebuje väčšie vrtule, neviem čo, aby odniesol väčšiu bombu, lebo potrebuje letieť na väčšiu vzdialenosť, alebo teraz potrebujem taký kratší. On si to tam v tej garáži zostrojí, vytlačí si to na 3D tlačiarni, odniesie si to do toho zákopu, teraz tam zasa 3 dní čaká, o 3 dní to pustí a takto náš vojak by nebojoval, hej. Ale to je to, že proste sú v tej situácii, musia vymyslieť, lebo vlastne záleží im na ich živote a na tom, aby obránili tých, ktorí na nich čakajú doma a ten svoj dom, hej, že aby sa ten front nepohol ďalej. A to je, podľa mňa je to veľmi taká motivačná a taká kreatívna sila, ktorá potom tých ľudí privedie k tomu, že ten včelár vlastne niečo nájde, že ja viem poskytnúť toto a to pomôže možno, ja neviem, 25 alebo 50 vojakom na fronte a to je to, čo tí ľudia pre tú obranu môžu urobiť. No ak by museli ísť bojovať, tak, lebo asi existuje situácia, kedy by boli aj bežní ľudia povolaní za nejakých okolností, tak je nejaký verejne známy zákon, ktorý je dostupný pre nás, že OK, keď sa naplní toto a toto, tak vtedy budeme povolávať, ja neviem, mužov od 25 do 40? No áno, však to je ten zákon o obrane, o bezpečnosti štátu, 227 z roku 93, 4. Kde sú tie opatrenia napísané, že keď teda bude ten vojnový stav, tak až vtedy my začneme povolávať tých ľudí, hej? Že my by sme v súčasnej situácii, podľa súčasnej legislatívy by sme, nie, z 2002 roku je ten zákon, museli by sme vlastne čakať až do vyhlásenia vojnového stavu, aby sme vôbec mohli povolávať ľudí. Hej. Dovtedy nič nejde. Ak ste počuli teda dakedy, že ideme meniť zákon o mobilizácii, aby sme vytvorili aktívne zálohy. Ak si pamätáte tú epizódu, že v parlamente potom neprešiel, lebo išiel taký strašný hoax, že vlastne ministerstvo obrany ide posielať Slovákov na Ukrajinu bojovať a z môjho pohľadu ináč jeden z najväčších príkladov hybridného vplyvu, ktorý tu na Slovensku máme. A ten zákon neprešiel a bol, viete o čom? Bolo vytvorení toho, čo sa teraz volá Národné ozbrojené sily. A teraz v tomto volebnom období Národné ozbrojené sily sú vec na základe toho predchádzajúceho návrhu a už je to všetko v poriadku. Hej. K tej mobilizácii my by sme potrebovali nájsť spôsob, ako by sme zmenili naše legislatívne predpisy, aby sme vôbec mohli sa brániť. Ja si myslím, že by sme ich našli, lebo hovorím opäť, tá potom bezprostrednosť tej hrozby je veľmi mobilizujúca. Teraz v zmysle akože hľadania politickej podpory pre zmenu ústavných zákonov.
Ale nemyslím si, že by k tej mobilizácii došlo tak, ako to tam je napísané. Hej. V podstate v praxi Slovensko dneska vie zmobilizovať 500 000 obyvateľov na to, aby bojovali v ozbrojených silách. To nepotrebujeme. To nepotrebujeme, na čo nám je 500 000 vojakov so samopalom. My potrebujeme práve tých ITčkárov, my potrebujeme práve tých dronistov, my potrebujeme práve špecialistov, ktorí sú schopní urobiť konkrétne veci, ktoré robia aj v civilnom sektore, a aby prišli do armády ešte predtým, ako sa začne bojovať. Lebo vojna nezačína tým, že sa mobilizujeme. Hej. Tá vojna začína tým, že vidíme, že niekde za hranicou sa zhromaždilo strašne veľa vojakov. A teda to, že tu máme naťackých vojakov, že tu máme vojakov z iných krajín NATO, tak vlastne nám hovorí, že my už cítime, že by sa nám taká situácia mohla stať a preto sme ju predbehli. Hej. Že my nežijeme úplne v mieri momentálne. Tak poďme na to tak prakticky trochu. Tak ak by išli povolať ľudí, tak kto by išiel prvý? Je to tam nejako zadefinované? To by muselo byť rozhodnutie v tom danom momente, že ktoré ročníky sú tie najvhodnejšie. Tak, ako sme to videli na Ukrajine. Ak ste to sledovali trochu, neviem, asi nie každý to tak detailne sleduje, ale oni veľmi špeciálne vyberali, že ktoré ročníky budú tie, ktoré povolajú, aby samozrejme, aby si ochránili tú budúcnosť, hej? Čiže aby to neboli tí najmladší ľudia, ale zase aby to neboli nejakí úplne najstarší. Hej? Čiže to je veľmi dôležité vybrať, že ktoré ročníky teda to budú. Neviem povedať, že kto by to bol, hej, ale... Dobre, tak potom sú tu ešte ďalšie faktory. No, poďme. Ak by išiel človek na dobrovoľný vojenský výcvik, tak zvyšuje to jeho šancu, aby ho povolali, alebo to nezohráva žiadnu úlohu? Áno. To je to dokonca, že ja si myslím, že my by sme k takej tej mobilizácii, ako máme napísanú momentálne v zákone, tak my by sme k nej nikdy nedošli. Neexistuje, že budeme povolávať, akože nazvem to, že všetkých ľudí z ulice, aby prišli bojovať. Hej, že to, čo my budeme chcieť, je, aby sme doplnili ozbrojené sily na maximum. Tam budeme chcieť povolať akože nejaké tisíce ľudí, hej, by som to takto nazval, ktoré budú tak plošnejšie, ale nebude to taký výber, že teda 500 000 a všetci prídete do zbrane, hej. Ale to, čo budeme najviac potrebovať, a to ešte nebudú vojaci ani na našom území akože bojovať, ani nič, ale my budeme potrebovať tých hackerov, hej, ktorí budú brániť Slovensko proti tým kybernetickým útokom. Budeme potrebovať ľudí, ktorí rozumejú, ako sa riadia satelity, pretože to my nevieme momentálne a budeme to potrebovať. Hej. Alebo minimálne, ak nie naše vlastné satelity, tak aby sme vedeli Nemcom povedať, že kam majú ich satelit poslať, aby sme my videli niečo. Hej. Že my potrebujeme mať takéto odbornosti, ktoré momentálne v našej armáde sú veľmi výnimočné. Dobre, a keby som mal... Nech sa páči. A táto príprava sa už deje? Je to nejak sprocesované? Lebo my stále hovoríme iba o extrémoch, že keď už bude vojna, ale sme v medzipriestore niekde, v fiktívnom, a že či je teda nejaký backup plán z toho civilného obyvateľstva, ako pokryť tie funkcie, ktoré je potenciálne. Jasné. Však to je zámer vlastne tých aktívnych záloh, alebo teda teraz sa to volá Národné ozbrojené sily, Národné obranné sily, pardon. To sú tie rezervy, to sú tí záložáci, akože, ktorí tam prídu, sú ochotnejší a ozbrojené sily si ich vlastne skontrolujú, preveria, dajú im nejaký ten základný výcvik. A v prípade ich záujmu, zatiaľ to máme postavené na dobrovoľnom princípe, v prípade ich záujmu sú zaradení na konkrétnu špecializáciu a potom vlastne idú do nejakého ďalšieho výcviku, ktorý samozrejme je taký, nie je úplne intenzívny, hej, lebo tí ľudia majú ako nejaký civilný život, ktorý nechcú úplne opustiť. Čiže deje sa to je jedna vec. Druhá vec, na niektoré tie špecializácie takých tých hackerov, tých viete veľmi rýchlo stiahnuť z civilu a posadiť ich za stôl za vojenský počítač a oni budú vlastne vedieť robiť ako keby to isté. Hej. Čiže vždy to závisí, že dnes už to nie je o tom ako dakedy, keď sa Sovietsky zväz pripravoval teda na útok proti západu, že potrebovali veľké množstva ľudí a proste každý nech si len akože nezastrelí kamaráta, ale nech strieľa dopredu. To už nepotrebujeme takýto výcvik. Hej. Alebo respektíve potrebujeme ho minimálne. Aj Ukrajinci vycvičili takýchto akože základných vojakov síce veľa,
okolo 100 000 im len Európska únia a Británia pomohli vycvičiť, ale v porovnaní s tým, koľko ľudí tam bojuje, je to ako keby neúplne najväčšie číslo. Hej? Že ľudia, ktorí vedia ovládať dróny, sú momentálne o mnoho dôležitejší. Príklad z Poľska, čo by sa mohlo aj u nás diať, trebárs napríklad, hej. Vojaci už teda pracujú na tom, aby mali čo najviac operátorov drónov, profesionálni vojaci. Myslím, že aj v národných obranných silách teda majú nejaké také základy obsluhy dronov, ak si správne pamätám. Ale napríklad Poliaci vymysleli, že každá hasická stanica dostane dron a 5 ľudí na hasičskej stanici vycvičia na to, aby dronom vedeli doručiť defibrilátor alebo lieky alebo niečo na nejaké miesto, kde teda sa deje nejaká udalosť. Čo je absolútne perfektná vec pre obyvateľstvo. No ale keď na to príde a teda pískne sa, bude treba nastúpiť do armády, tak namiesto toho defibrilátora sa na ten dron prirobí niečo iné a už máte na každej hasičskej stanici 5 ľudí, ktorí to vedia ovládať. Hej. Čiže existujú také ako keby príležitosti na využitie, na skvalitnenie života aj civilnej spoločnosti, ktorá sa tým ale viacej pripraví aj na potom prípadnú krízu. To sa u nás nedieje, v Poľsku sa to deje. Myslím si, že by to nemalo byť príliš zložité aj u nás zaviesť, ale snažím sa to spomínať čo najčastejšie, lebo sa mi to zdá ako jednoduchý prípad. To si myslím, že je základ tej osvety, ktorá by sa mala diať, že prebrať tie štruktúry, ktoré už nikde fungujú a v rámci NATO si ich copy-paste vlastne adaptovať na... Tiež si myslím, že stačilo švédsku príručku preložiť. Možno v ChatGPT. Ono to tak aj trošku vyzerá. No tak asi nie, keď z nej vypadli tie dôležité pojmy, hej, že tak, tam už je potom vidieť prompt. taký iný zásah, hej, ale že niektoré veci netreba príliš komplikovať, hej, a zobrať, čo funguje, hej. Dobrá otázka. Slovensko bude jednou z krajín, ktorá bude mať na počet vojakov najväčší počet vojenských nemocníc. Čo neviem, či úplne odpovedá na vašu otázku, lebo mať nemocnicu ešte neznamená, že v nej robia ako keby kvalitní lekári, hej? Áno. Ale tak ten push smerom k zdravotníctvu je tam evidentný a rozumiem, že to plní nielen vojenské úlohy, ale aj civilné a politické. Takže áno, je tam smer, ktorý rozvíja vojenské zdravotníctvo. Vojenské zdravotníctvo dokonca dostalo samostatné velenie, čo je pre civila asi im znamená málo, ale v tom vojenskom svete znamená, že je to ako keby také ocenie toho, že oni vlastne sú zodpovední sami za seba, majú teda na starosti to, aby sa rozvíjali, aby boli schopní fungovať. Zvyčajne, aj z takej tej skúsenosti, naši vojenskí zdravotníci sú veľmi dobre na tom, a sú aj oceňovaní, boli aj po mnohých, teraz nemyslím medailami, alebo takými akože toto, ale že ich prítomnosť bola vždy veľmi vítaná. Slúžili v Afganistane, samozrejme na Cypre a tuším aj v Libanone ešte slúžili dávnejšie, takže kvalita by tam mala byť. To, čo sa vyžaduje teraz, je skôr, aby sme mali také tie mobilné nemocnice, aby sme boli pripravení ich rozložiť tam, kde bude treba a rýchlo. Dobre, však keď budeme mať kamenné, tak budeme mať kamenné. Akurát, že máme blízko pri fronte, to je druhá vec, ale... Za vojenské zdravotníctvo? Ministerstvo obrany je zodpovedné, ale v spolupráci s ministerstvom zdravotníctva. Dokonca, a to je možno, že dôležité povedať, že ministerstvo obrany má k dispozícii taký medzirezortný program, sa to volá, znie to veľmi úradnícky, ale že v podstate riadí iné ministerstvá v takých tých úlohách, ktoré sa budú týkať, keď budú musieť poskytnúť niečo pre potreby ministerstva obrany, alebo teda pre ozbrojené sily. Hej. Ministerstvo zdravotníctva tam je vyčlenený počet lôžok, ktoré ministerstvo zdravotníctva musí garantovať, že budú dodané, alebo že budú k dispozícii pre ozbrojené sily v prípade, že teda vypukne nejaký konflikt a vojenské nemocnice nebudú stačiť na to, aby sa starali o zranených a teda akože poskytovali zdravotnú starostlivosť, neviem, či teda, aby proste zdravotne pomáhali tým vojakom, ale aj civilom, ktorým bude treba pomôcť. Čiže zdravotníctvo je tam je aj doprava, tam je aj ministerstvo hospodárstva, samozrejme ministerstvo... Ježiš, už som tam... Ministerstvo dopravy, hej, ministerstvo hospodárstva, ministerstvo
zdravotníctva a ešte nejaké ďalšie rezorty. Ospravedlňujem sa teraz rozmýšľam, že ktoré tam ešte sú. Ministerstvo športu. To za mojich čas nebolo, takže to bolo súčasťou ministerstva školstva, ale tak, no, však šport, hej, ja tomu rozumiem. Ale ministerstvo obrany majú vlastný športový tento duplu, takže... Ja by som sa chcela opýtať, že teda hovoríme, že sme v praxe, žijeme v meste, tak ako sa vláda pripravuje na nejaké riziká, aká je spolupráca v rámci ZMOS-u Únie miest a aká bude dôležitá rola, dajme to konkrétne tuto v Bratislave, lebo my sme to videli počas covidu, ja robím pre samosprávu a keď nastala prvá vlna a druhá, sme všetci sedeli, ako robiť masky, potraviny, pomáhať tým ľuďom, keď nastala tiež mimoriadna situácia, aká bude rola toho mesta, možno teda aj vidieť. Ďakujem. Výborná otázka. A je tam tá štátna štruktúra, ktorá toto riadi, to sa volá, že krízový manažment, tak je zlá. Hej? Akože to, čo vidíme tuto na centrálnej úrovni, tak akože tam medzi sebou si riešia ministerstva a plánujú si peniaze. To, čo ale tým ľuďom skutočne pomáha, sú ako keby tie nižšie a nižšie úrovne, kde na každej tej úrovne štátnej správy, samosprávy má byť, neviem, že do akej miery naozaj sú, odbor krízového riadenia, alebo tak nejak sa volajú, čo spravidla je jeden človek na týchto mestských úradoch. V Bratislave možno, že je to viacej, ale ja neviem, v Nitre alebo aj v menších mestách samozrejme je to veľmi poddimenzovaná vec, pretože to sú ľudia, ktorí majú na starosti práve tú infraštruktúru, ktorá má ľuďom pomôcť. To sú tie kryty, to sú tie masky, to je proste nejaká zásoba čohosi, čo by mala ľuďom pomôcť, pretože to bude úlohou aj tej samosprávy, aby dokázala tým ľuďom pomôcť. Či je to poskytnúť školy, telocvične, proste priestory na nejaké dočasné ubytovanie, hľadanie, tak v podstate ako pri tom covide, hej, všetko, čo tým ľuďom pomôže, ak teda ide o nejakú, distribúciu potravín alebo liekov alebo čokoľvek, to bude samozrejme v každej tej oblasti to bude riešiť tá príslušná samospráva. Hej. V podstate je to tak aj teraz, pri každej krízovej situácii, keď sa pozriete, keď je povodeň a zapnete si telku, tak tam je, že krízový štáb rieši. Krízový štáb je vlastne na každej obci, na každej úrovni sa dá zvolať krízový štáb, ktorý potom riadi tú situáciu a podobne by to vyzeralo aj počas takého konfliktu. Čiže ak si viete predstaviť, ktorí ľudia zodpovedajú za naplňanie piesku do vriec, v prípade, že sa vyleje voda niekde blízko vášho obydlia, tí istí ľudia budú zodpovedať aj za to, aby teda to, čo štát môže urobiť pre občanov, tak aby sa uskutočnilo v tom danom regióne. Hej? Že oni samozrejme nemajú k dispozícii všetky zásoby alebo možno, že nevedia úplne o všetkom, ale ak štát rozhodne, že idú sa rozdávať masky, tak vytiahne masky, ktoré má štát v centrálnych skladoch a prostredníctvom týchto štruktúr ich bude vlastne distribuovať. Hej? Záleží to od tej situácie, hej, že keď bude situácia taká, aká je na východe Ukrajiny, tak samozrejme cez tieto štruktúry sa bude vykonávať asi väčšina nejakých úloh, ktoré momentálne vykonáva samospráva a štát. Hej. Ak to bude menej intenzívne, tak budú to len niektoré veci, ktoré sa cez takúto štruktúru budú vykonávať. Vždy to bude závisieť od toho, ako sa vláda, alebo bezpečnostná rada, alebo teda inštitúcia, ktorá bude schopná rozhodovať, tak podľa toho, ako ona rozhodne, tak cez takúto štruktúru. Je to ten systém, ja síce hovorím o ňom, že je zlý, je tam strašne veľa nepresností, dvojakých zodpovedností a proste nevyjasnené zodpovednosti a právomoci, ale na konci dňa to, čo vidíme, že keď sa stane nejaká krízová situácia, tak vlastne tí ľudia sú ako keby vždy tí istí, ktorí k tomu musia prísť a musia zariadiť, aby to, čo treba urobiť, bolo urobené s pomocou ozbrojených síl. Hej, teraz tí vojaci prídu a dávajú ten piesok do tých vriec. Vo vojne by sa úloha ozbrojených síl trošku zmenila. Oni by mali asi väčšie právomoci aj voči týmto krízovým štábom.
nie že asi, ale mali by väčšie právomoci voči krízovým štábom, čo samozrejme zodpovedá tomu, aby teda sa diali veci kvôli obrane, tak samozrejme vojak tam musí plniť úplne inú úlohu. Tu bola ešte jedna otázka. Hovoríme, lebo vy ste spomínali najmä tie vonkajšie hrozby. Ale aj na Slovensku vidíme, že pomerne veľké sú aj tie vnútorné hrozby, počínajú s rôznymi tými slovenskými práncami, cez všelijaké botofarmy a končia podľa mňa aj určitými štátnymi v súčasnosti organizáciami, lebo sa hovorí, že to spravodajstvo z hľadiska špionáže a podobne na Slovensku je v katastrofálnom stave a má minimálnu dôveru zo strany relevantných partnerov na to a podobne. Že ako s tým, že či nejaké zákony nesprísniť, lebo to, čo sa deje, je v podstate bezbrehé v súčasnosti. A ono to fakticky úplne torpéduje všetky tie rozumné prístupy a postupy, o ktorých ste tu povedali. Vďaka. A rozmýšľam, že ako rozprávať o spravodajských službách na záznam. Ale opatrne, hej. Oni majú veľmi veľkú zodpovednosť v tom, aby sme vedeli zobjektivizovať to, čo sa vo svete deje, pretože pokiaľ sa sústredíte na mediálne správy, tak samozrejme to je pokrivené, hej. Teraz nemyslím, že médiá všetko akože, ale aj tí novinári nerozumejú veciam, ktoré sa dejú, ja neviem, nemôžete sa pozrieť do New York Times a budete presne vedieť, čo sa deje v nejakom Zaporoží, hej. Že pokiaľ máte možnosť overiť si to z nejakých objektívnejších informácií získaných z nejakých dát alebo niečo, tak vždy je to potrebné urobiť, aby vaše rozhodnutia boli založené na nejakom čo najobjektívnejšom popise tej situácie. A tam spravodajské služby hrajú nenahraditeľnú úlohu, pretože dokážu využívať veci, ktoré bežné inštitúcie nedokážu. A netreba sa nad tým úplne zamýšľať, treba len veriť tomu, že ten systém dodá to, čo treba dodať. A to, čo im najviac neprospieva, je politika tam. Hej? Akože to je asi to, že, čo nám vadí, že to sa nedá potom zákonom opraviť. To nie je problém systému, to je v podstate problém nejakého vedenia alebo človeka, nebodaj až, hej? Ktorý potom pokrivuje tú úlohu, ktorú oni zohrávajú, respektíve prístup k informáciám, ktoré potom majú v spolupráci hlavne s ďalšími spravodajskými službami v zahraničí. Lebo tým, že to je taký zvláštny svet, nie je úplne akože predstaviteľný pre kohokoľvek. Oni samozrejme majú takú aj vlastnú etiketu a všetko. A tá najdôležitejšia vec, ktorá v takejto spolupráci existuje, je dôvera. A tá sa nedá, ako náhle tu narušíte alebo stratíte, tak trvá sa potom zasa dlho, kým sa obnoví. Nie je to jednoduché. Čiže ak by ten politický vplyv alebo vplyv niektorých jednotlivcov na tie služby bol minimálny, a teda akože, lebo ten obraz, ktorý v spoločnosti je taký, ako ho popisujete, ale ak na tej pracovnej úrovni sa nezmenila práca tých ľudí, tak sa tá dôvera dá obnoviť potom veľmi rýchlo. Nie zákonmi, ale proste výmenou a dalo by sa uvažovať nad tým, že akú zase pozitívnu úlohu tie zložky, tie služby môžu zohrať. A teda za seba vám poviem, že s tými ľuďmi, s ktorými som sa ja stretol, ktorí pracujú v týchto prácach, tak na nich všetkých je vidieť, že aspoň teda ja som mal asi šťastie na to, na nich je vidieť, že im záleží na tom, aby štát sa mal dobre, aby bol v bezpečí a sú pripravení proste pracovať tak, aby vždy pomáhali tomu štátu. A
To je úžasné, hej, to je neuveriteľné a sú pripravení ako keby znášať aj celý to nepohodlie tej práce na to, aby čo najlepšiu túto svoju službu odozdali, pretože vedia, že nikto iný ju nevie urobiť. Hej. A teraz nehovorím, že to je 100%, ale nepredstavujte si to prosím tak, že by tie služby boli také ako to, čo vidíte všetko v televízii o nich, keď sa hovorí. Hej. Ale tam potom dôležité sú možno tie ďalšie veci, že čo sú tie ďalšie nejaké vplyvy, ktoré tu máme znútra, alebo tie hrozby, lebo to není len akože nejaké politické zneužívanie inštitúcií alebo tak, ale proste áno, máme tu či už brancov, hej, polovojenské skupiny, ktoré tu práve operujú takým spôsobom, že sú cieľom alebo sú objektom vplyvu nejakých iných práve spravodajských služieb. Že keď sa pozriete, že kto tých slovenských brancov, ináč oni už nie sú až takí akože viditeľní alebo dôležití, ale keď sa pozriete, že kto vtedy pracoval na tom, aby slovenskí bránci boli v povedomí, boli dobre vycvičení a proste mali k dispozícii možno aj niektoré zdroje, hej, akože staršie obrnené vozidlá a nejaké zbrania a takéto, tak tam zrazu nájdete nejaké prepojenia na zahraničné práve spravodajské služby. Hej. Brancov konkrétne cvičili ľudia zo Specnaz, hej, a chodili ich cvičiť na Slovensku. Takže a to je presne to, prečo potom tie naše spravodajské služby mali byť čo najlepšie kondície, aby dokázali čeliť v tejto tieňovej hre proste nejakým týmto hrozbám, ktoré u nás sa dejú. A takýchto hrozieb je viacero. Nielen od spravodajských služieb, ale proste od rôznych takýchto zahraničných vplyvov a ideológií. Však nemusíme to vzťahovať len na Rusko. Už dnes vidíme, že vplyv vo svete prostredníctvom takýchto nevojenských nástrojov sa snažia vykonávať aj či už jednotlivci, možno že aj niektoré krajiny, ale jednotlivci, ktorí možno že vlastnia niektoré sociálne siete. Hej, tak si tam tlačia vlastnú agendu a snažia sa ovplyvniť ľudí smerom k ich politickému názoru, treba, nazvime to takto. Hej. Akože, môžem aj menovať, ale nechcem zatiaľ. Máme ešte nejaké otázky? Tak som si o technickom vybavení vojenskom. Systéma Starlink strašne pomáhala Ukrajine, aj pomáhala aj Rusku, tu vypli. A vlastne je vidieť, ako je dôležité v modernej vojne. Či sa chystajú jednotlivé štáty krajín na to integrovať si ten systém, alebo nachystať svoj alternatívny systém nejakých takých satelitov? Či niečo viete o tom? Čiže systém satelitov. Áno, ako Starlink, ktorý pomáhal pre drony aj pre všetko. Áno. Asi je odpoveď, že áno. Neviem, či to bude spoločný systém, ale krajiny si uvedomujú tú dôležitosť, aj potreby a tým pádom dôležitosť ochrany všetkých tých zoskupení, konštelácií, satelitov. Čiže áno, niektoré krajiny to riešia individuálne, Briti, Francúzi a tak ďalej, Američania. Nemci tiež si povedali, že idú investovať, ak sa nemýlim, 35 miliard eur teraz do satelitných spôsobilostí, kde budú budovať nejaký systém vojenských satelitov, ktorí ale ponúkajú, že krajiny, ak chcete, tak sa pridajte, vieme vám potom dať k dispozícii dáta, alebo teda frekvencie, ktoré to bude mať k dispozícii. Čiže je to taká kombinácia, niektorí si to riešia individuálne, niektorí si to riešia spoločne, alebo teda využívajú možnosti, lebo pre Slovensko mať 1-2 satelity je super, ale keď môžeme sa podieľať na tom, že budeme mať potom spoločne 30, tak je asi pre nás lepšia vec. Len si treba vybrať toho partnera, na ktorého sa potom vieme spoľahnúť. No a Starlink to momentálne asi nie je ten najlepší partner. To je pravda. Čiže tam ten vývoj ide enormne dopredu, nielen v zmysle toho záujmu, že krajiny, ktoré ako Slovensko napríklad rozmýšľajú o tom, že akým spôsobom si zariadiť takúto spôsobilosť, ale aj tá technológia samotná, respektíve tie všetky technológie, ktoré tam sú, idú veľmi dopredu a čoraz lacnejšie a jednoduchšie sa samozrejme k tomu dostať. Ale čo je možno ešte dôležité povedať je, že dôležitú úlohu tam teda aj pri Starlinku, ale aj inde, aj pri iných systémoch zohrávajú súkromné spoločnosti a to je
To je ďalší faktor, o tom sme tu príliš nehovorili, ale to je ďalšia vec, ktorá je pre obranu krajiny absolútne kritická. Vytváranie partnerstiev so spoločnosťami, so súkromnými spoločnosťami, ktoré majú či už kapacitu alebo technológiu na to, ktorú potrebuje štát využiť na svoju obranu. Hej? Že Starlink to nebude, hej? To je jasné. Ani by to nezodpovedalo tomu, že Európania sa chcú viacej, a nie že osamostatniť, ale mať viacej vlastných schopností v rámci toho veľkého kolektívneho balíka NATO. Tak keby sme si len kúpili viac Starlink satelitov, tak to sme nevyriešili. Chceme si kúpiť európske satelity, hej? Že každý buď za seba, alebo teda spoločne hovorím. Máme ešte nejaké otázky? Kone? Ak ste hovorili, že máme 5 rokov, teda 10 rokov sa pripraviť na vojnu s Ruskom a hovorili ste, že to je s tým, že by tam boli aj Američania. Koľko máme času, ak by sa zajtra Trump zobudil a povedal by, že by nebol súčasťou NATO? Tak keď sa zajtra zobudí a povie, tak už nemáme, to už čas tam skončilo, hej, to akože vybavené. Pripraviť sa na to Rusko. No, ja hovorím, že to není o tom, že teraz ako niekto si sadol za stôl a zrátal, že v roku 2030, 16. augusta, na nás zaútočí Rusko, hej. To sa nedá povedať a tá kalkulácia ide tým smerom, že ak nechceme, aby Rusi mali o 5 rokov naviac a mali jednoduchšie rozhodovanie o tom, či sa im oplatí na nás zaútočiť, lebo my vidíme, že oni sú naklonení použitiu sily, hej. To už akože nemusíme hádať, že či by zaútočili alebo nezautočili, ak by to považovali za pre seba výhodné. Vieme, že áno. Tak my proste len chceme sa dostať do situácie, ktorú my hodnotíme, že budeme dostatočne silní na to, aby sme ich odstrašili. Hej? Aby oni neprišli. Tak či ten Trump odíde a povie, že NATO neexistuje, ešte vždy Európania majú tie isté ozbrojené sily na svojom území, ktoré mali. Hej? Európa má 1,8 milióna vojakov, tuším, hej, Američania majú 1,2, ak sa nemýlim. Čiže tých 1,8 miliónov vojakov tu stále zostane, stále tu sú a to, že Trump povie, že ja teraz odchádzam z NATO, o 3 mesiace na to Rusko zaútočí na, ja neviem, na Poľsko, nie, to je asi, no, to je jedno, na koľkoľvek, na Maďarsko, asi nie, tak o tie 3 mesiace Trump môže povedať, že ale však nemôžete nám rozbíjať Európu, pretože my s nej potrebujeme ekonomicky žiť a Amerika síce nie je súčasťou NATO, ale my ideme naspäť a budeme bojovať za to, aby Rusko bolo potrestané za to, že zaútočilo na nášho najbližšieho spojenca Maďarsko. Hej. Akože to, že by on aj vystúpil z NATO a povedal by, že teraz NATO už neexistuje, to ešte neznamená v podstate, že by sa tak veľa zmenilo. Hej. Lebo na konci dňa tie plány, inštitúcie, všetko je na mieste, hej. Ak ich takto zoberieme a o 3 mesiace ich bude treba dať naspäť, tak ich takto dáme naspäť. Čiže to je možno výhoda toho Trumpovho prístupu, že on každý druhý deň môže ísť úplne iným smerom, hej. Že zajtra sa zobudí a teda odchádza z NATO a v pondelok zistí, že ja neviem čo, že uvidí nejaký post niekde na Facebooku o tom, že celé NATO smúti za Trumpom a on príde na bielom koni a bude zase brániť Európu. Hej. Akože, a to si ani nevymýšľam, ale to príde, hej, lebo ako AI mu to tam nakreslí. Zavesí si to na Twitter či na X. Nebral by som to kriticky, nechcem to podceňovať, nie. Je to strašne silný signál a presne v tej debate, o ktorej sme sa teda bavili predtým, je to jeden z tých signálov, ktorý si Rusko môže veľmi zle vyhodnotiť. A môže povedať, že tak a teraz sa nám oplatí počkať 6 mesiacov a ideme na to. Ale zasa na druhej strane, ten istý nepredvídateľný Trump môže kedykoľvek prísť naspäť. Hej. Čiže to je súčasťou tej ich kalkulácie, že on to síce povedal, ale my nevieme, či to tak naozaj je. Hej. Že tí Rusi tiež z toho musia mať hlavu jak melón, aby sa v ňom vyznali. Hej. Že čo to je. Máme ešte otázky? Kľudne. Napadlo mi, že či NATO by vedelo odpovedať rovnakou zbraňou a síce viesť hybridnú vojnu proti Rusku. Či by to malo zmysel, či sa to dopúšťalo? To je presne tá otázka, to riešime dlhšie, lebo hybridnú vojnu považujeme za nemorálnu. Hej? To je niečo, čo sa nerobí. To je akože
nefér, je to niečo, s čím my nesúhlasíme. V podstate je to ako keby v kategórii ako keby aj tej bojovej činnosti, ktorú my tvrdíme, že my nebudeme robiť, lebo spôsobuje neprimerané utrpenie alebo tak ďalej. Hej, že vlastne my sme sa dostali do situácie, kedy je pre nás nepriateľné bojovať naspäť takýmto spôsobom. Čo je problém? My nemáme na toto rozumnú odpoveď momentálne, pretože akože tá morálka nás zväzuje v tom, hej. Takisto ako ja neviem, už nepoužívame také tie náboje a podobné iné, o ktorých máme medzinárodné konvencie o tom, že ich nebudeme používať, pretože spôsobujú neprimerané buď utrpenie, alebo teda sú to v podstate akože proti ľudskosti. Čo vidíme ale je, že sa nielen diskutuje, ale už boli prijaté rozhodnutia o tom, že krajiny opúšťajú niektoré z týchto obmedzení, napríklad protipechotné míny. Niektoré krajiny už vystúpili z tej medzinárodnej konvencie, vrátane Poľska, Pobaltia, pretože si povedali, že tá situácia sa tak zmenila, že síce je to nebezpečné a pre civilistov to po konflikte aj v priebehu spôsobuje absolútne veľké nebezpečenstvo, ale to nebezpečenstvo sme my nevytvorili, my sa bránime. Rusi sú príliš agresívni a my nevieme to iným spôsobom tuto vyriešiť na našej hranici, ale jedine protipechotnými mínami, ktoré sú absolútne nevyhnutné. A podobne sa môžeme dostať do situácie, že budeme rozmýšľať o nejakých hybridných taktikách smerom do Ruska, alebo teda do Číny, alebo do Iránu, alebo Severnej Korei, alebo odkiaľkoľvek. Máte pocit, že najviac hybridného vplyvu ku nám ide. Čo ale vieme urobiť, možno trošku jednoduchšie a rýchlejšie, keď sa pozriete aj trebárs na také tie situácie, kedy my nevieme úplne odpovedať, a to nie je len hybrid, že propaganda a kybernetické a takéto, my ani nevieme primerane odpovedať na to, že vletí 20 drónov do Poľska, ktoré dokopy stoja 200 000 alebo 400, nech to preženiem, a my ich naháňame stíhačkou, ktorej letová hodina stojí 40 000 a strieľame na ne raketu, ktorá stojí 500 000. Hej? Že my ani nevieme potom takúto vec vyriešiť. A tým pádom ako keby otvárame príležitosť pre nich robiť to častejšie, prilietavať stíhačkami do nášho vzdušného priestoru, provokovať, robiť takéto kontrolné vlety, aby zistili, ako funguje naša koordinácia, ako fungujú, čo sú časy, dokedy sa dostanú stíhačky kam a takéto. Hej, oni si to všetko odmerajú a zapíšu, aby vedeli. A my ako keby nemáme spôsob, ako na to odpovedať, lebo my nebudeme vlietavať do ich územia, my nebudeme dróny posielať nad Moskvu alebo niečo, pretože to nie je, my necítime, že na to máme vôbec ako právo momentálne. Čo ale môžeme urobiť je, že vlastne takým hybridným spôsobom prepojíme takéto situácie napríklad s tieňovou flotilou. A hybridným spôsobom začneme teda robiť také nejaké situácie, ako napríklad keď vletí stíhačka do vzdušného priestoru NATO, tak jedna loď z tieňovej flotily zrazu dostane nejakú návštevu, ktorá sa príde pozrieť, čo vezie a zistí, že nemá v poriadku papiere a odstaví ju na 6 mesiacov. Alebo na dlhšie. Hej? Že máme také asymetrické možnosti reakcie na niektoré veci, na ktoré nevieme úplne odpovedať tým istým spôsobom. Ja som si myslel, že NATO už akože má nejaký typ hybridných útokov na Rusko, alebo napríklad Amerika, ak tam funguje Facebook, teraz v Rusku zrušili WhatsApp, tak asi tam neprebieha tam akože vôbec nič, že to akože z NATO sú všetci, že nechávame ich tak? No, hybridný útok akože na sociálnych sieťach je čo, teda propaganda, hej? Alebo o propagande hovorím, áno. Lebo my nerobíme propagandu, hej? Akože my nevieme robiť propagandu, že vymyslíme si nejaké príhody, ktoré potom šírime, aby sa virálne šírili. Však my to nevieme robiť, hej? My nespochybňujeme kredibilitu nejakých inštitúcií, my spochybňujeme človeka. Hej? Robíme marketing, ale nie propagandu, hej? Tak voláme to akože diplomacia, hej? Lebo o tom to je, hej? Postaví sa generálny tajomník NATO a povie, my si toto všetko myslíme a na to máme takéto a takéto dôkazy a snažíme sa tie platformy využiť akože týmto jak to mám povedať, slušným spôsobom, alebo teda nie hybridným spôsobom, ale aby teda
sme šírili ten správny, ten objektívny narratív, hej, alebo teda, že toto sa deje. Len to je to bojsko tých sociálnych sietí, že tam sa nedá vyhrať takýmto spôsobom, pretože tam akože maximálne, ak sa vám čosi podarí, tak je to akože remíza so všetkými ostatnými, lebo a pozrite sa, jak to funguje, však ak si pamätáte Skripala, keď ho otrávili v Londýne, keď sa to stalo, okamžite vyšlo asi 25 alternatívnych storiek, že čo to vlastne všetko bolo a ktorýkoľvek človek si to prečítal, tak od pravdy až hoci ktorú z tých 25 si mohol vybrať, ktorá sa mu najviac páči. A tu ako keby tej uveril, hej? A to je pomer 1:25, to sa nedá, hej? Že to neubránite, nedá sa to. Navyše, keď ešte teda existujú algoritmy, ktoré preferujú ľudí, ktorí si vymýšľajú virálny obsah, za ktorý potom dostávajú peniaze od sociálnych sietí za to, že ho šíria, hej? A priznávajú sa k tomu, že čím väčšiu somarinu vymyslia, hej? Tak tým je to pre nich zaujímavejšie aj finančne. Takže v takom prostredí sa nedá akože týmto pozitívne, ak to je, morálnym prístupom sa nedá hrať, hej, nedá sa brániť. Dá sa len presvedčať ľudí, že neverte všetkému, čo je na internete a snažte sa, lenže to pôsobí potom aj opačne. Neverte všetkému, čo je na internete, tak to znamená, že neverte aj tomu objektívnemu narratívu. No. Čiže potom je to na tých ľuďoch a potom, ja to vidím aj na svojich rodičoch, hej, že proste oni to tak berú, že však pravda je asi niekde uprostred. No. A to nie je. Hej, pravda z tých 25 možností je jedna. A nie je, akože ten rozumný prípad nie je, že keď máte 25 možností, tak si ich zoradíte do radu, asi niekde v strede je potom tá najpravdepodobnejšia možnosť. To je tiež taká epizóda, hej, že keď vám niekto povie, že vonku prší a druhý vám povie, že vonku je slnečno, tak to neznamená, že vonku je polojasno alebo polooblačno, hej, ale že musíte zdvihnúť zadok a ísť sa pozrieť, že aké počasie vonku je, hej. A potom viete, že čo to je. A na tých sociálnych sieťach sa to nedá, hej. Nedá sa tam proste ísť sa pozrieť, že čo to je. Ja som tak počul, že vlastne, aj som to tak zaregistroval, že posledných 5-10 rokov sa stále hovorí, že pravda je subjektívna. A o tomto som tiež počul, že to je vlastne ruský narratív, ktorý je to akože pomaly tak každému do hlavy, lebo teda pre mňa osobne pravda až tak subjektívna nie je, to prežívanie môže byť, ale pravda je väčšinou akože to, čo sa stalo. Pravda nie je subjektívna, ale rozmýšľam, že možno ešte dôležité je povedať, že o čo vlastne ide tomuto hybridu, hej, že nech už sa manifestuje v akejkoľvek podobe, či je to spravodajský vplyv alebo niečo. Cieľom je, pozrite si niektoré stredoeurópske krajiny, cieľom je vypolarizovať spoločnosť do maximálnej možnej miery, aby nebola schopná dohodnúť sa na veciach a prijímať politické rozhodnutia. Ak teda máte záujem o to, aby ste si podmanili nejakú krajinu a potrebujete tam poslať vojakov, to je drahé, stojí to veľa životov, stojí vás to politický kapitál, blablabla, je to náročné. Ak nemusíte vystreliť a dosiahnete ten istý účel, tak super. Hej, že vy ohrozíte nejakú krajinu a ona namiesto toho, aby prijala nejaké rozhodnutie o tom, že vyšle vojakov, že povolá, mobilizuje alebo niečo, ona to rozhodnutie nepríjme. Ako útočník nemáte lepšiu situáciu, proste prídete a dokonca vás s mávatkami budú vítať. Hej. Čiže o toto ide hybridu, zaseknúť politické rozhodovanie, aby sa nedalo žiadnym spôsobom pohnúť v nejakej krízovej situácii, alebo aby to trvalo veľmi dlho. A teda hovorím, niektoré krajiny už sú veľmi blízko takéto situácii. Pre mňa konkrétne na Slovensku, áno, ten spomínaný príklad s úpravou zákona o mobilizácii, preto aby sme vytvorili aktívne zálohy, ktorý bol spojený s hoaxom o tom, že teda vláda ide posielať ľudí na Ukrajinu bojovať a preto mení mobilizáciu, čo absolútne nebola pravda. Ale na základe tohto hoaxu a silného pocitu v spoločnosti koaličné strany, vtedy vo vláde, to bol ktorý, to bol Edo Heger, tak jedna z koaličných strán povedala, že oni to nemôžu podporiť, neprešlo to. A akože z môjho pohľadu to bol významný krok, hej, pre ľudí sa až tak veľa nezmenilo, ale predstavte si, že to není zákon o aktívnych zálohách alebo národných obranných silách, ale že je to rozpočet alebo rozhodnutie o tom, že Slovensko vyšle vojakov na pomoc Poľsku alebo že príjme zahraničných vojakov na svoju obranu, hej, že ak takýto zákon alebo takéto rozhodnutie v parlamente
nedostane tú podporu, pretože si niekto bude myslieť, že to je vymyslená situácia, ktorá sa nedeje a že je to zneužitie na to, aby, ja neviem čo, Sklenár poslal ľudí bojovať do Teheránu, tak proste ten štát zlyhal a to je ten cieľ. Hej? Môžem sa opýtať podľa vás AI, ktorú časť vojny môže najviac ovplyvňovať? Každú. Akože tie staré BVPčka už príliš neovplyvní, hej, ale zasa tie potom kvôli AI nemajú absolútne žiadnu šancu. AI vie veľmi veľa urobiť na tých sociálnych sieťach a však to vidíte, že tam ten AI slop je obrovitánsky, hej. A opäť je to len prostriedok na to, aby tých 25 alternatívnych pravd rozšíril na 125 behom sekundy, hej. Čiže tam určite veľmi silný vplyv, ale technológie idú neskutočne dopredu. Keď sa pozriete, že vlastne ako tí Ukrajinci bojujú, tak AI je absolútnou súčasťou všetkého, čo sa hýbe a čo má v sebe akýkoľvek čip. Nech sa páči. Sociálne siete sú určitou formou takej mäkkej zbrane. A nerozmýšľa sa o nejakých reguláciách, že niekto, kto si tam založí účet, musí byť aspoň nejaké meno, rodné číslo alebo niečo také. Pretože ako ja sa stretávam s ľuďmi, ktorí sú tak vymasírovaní, že povedia, že Ukrajina si tú vojnu zaslúžila a dáva fakty, jeden, druhý, tretí. A s takým človekom sa nedá ani diskutovať. Takže pre mňa sú sociálne siete... Je to veľmi ťažké s takými ľuďmi diskutovať. Možno by sa malo nejako začať to regulovať. Ja viem, že to nie je jednoduché. Snaha tam aj je. Hej. Ten problém je v tom, že tie platformy sú väčšinou americké alebo čínske. Ale verím, že na TikToku tu asi nikto nie je, že? Dobre, beriem to tak, že nie. A každá krajina má s týmito platformami debatu o tom, že čo im to spôsobuje v tej krajine. Veľmi konkrétnu. A aj Európska únia ako taká vyžaduje od tých platform čoraz viacej. Keď sa pozriete, je tam viacero vecí, ktoré sa Facebooku ani Elonovi Muskovi sa nepáčia za to, že dostávajú pokuty a proste všetko. Snažíme sa to riešiť. Digital Services Act, hej, na európskej úrovni. Existuje na to regulácia, aby sa dalo zabezpečiť, že teda aspoň ako tak sa tam dá zistiť nejakou tou forenziou, ktorá tam je, že kto to vlastne hovorí, čo to hovorí. A vlastne, že teda dohľadať ako keby nejaké dôkazy proti tomu. Ináč zaujímavá vec, pozrite si, že niektoré maga stránky, ktoré v Amerike sú najpopulárnejšie, tak sú umiestnené v strednej Európe a východnej. Najmä na Twitteri, alebo teda na X. Čiže tam existuje tá snaha o reguláciu, ale Američania sa tomu bránia a práve preto asi tí Rusi vypínajú čo najviac, aj Číňania, hej, a nahradzujú ich svojimi, aby ich mali pod kontrolou, aby tým ľuďom akože riadili život oni a nie Američania. No teraz ako prišiel Trump k moci, tak vlastne tie regulácie sa ešte znížili oproti tomu, ako to bolo predtým, takže to je aj, podľa mňa to je trochu aj citeľné, že to miesto je ešte tam viacej trochu bordelu, ako bolo predtým. Ale možno jedna poznámka k tomu, že sa s nimi nedá diskutovať s týmito ľuďmi. Je to veľmi ťažké, je tam viacero takých techník, ako sa to dá. To, čo ale zdá sa, že pomáha najviac, je, že keď sa s nimi bavíte, tak zoberte ten ich feed a naklikajte im tam potom aj veci, ktoré vy považujete za také, že by mali čítať na tých sociálnych sieťach. To je ako keby jedna veľmi minimálna, ale zasa veľmi praktická vec, ktorá sa s tými, ak vám dovolia, hej, ak vám dovolia im tam niečo naklikať, ale to je tá vec, že ak teda, že treba uznať, že majú právo na svoj názor, možno im dať do pozornosti, že si ho budujú na základe nejakej jednostrannej informácie a potom snažiť sa im tam pridať do toho feedu, lebo pokiaľ ten feed bude vyzerať, teda to, čo vidia na tých sociálnych sieťach, pokiaľ bude vyzerať stále rovnako, tak oni nebudú pripravení alebo nebudú mať možnosť vlastne opustiť. No. Máme za sebou skoro 2 hodiny diskusie, ktorá bola podľa mňa dosť výživná, dúfam, že aj pre vás. A aj tak sme sa nedostali vlastne
príliš ďaleko, pretože tá téma je tak hlboká a tak rozsiahla, že by sme mohli o nej diskutovať ďalej. Ja by som sa ťa chcel ešte opýtať na záver, Martin, že čo by si nám chcel teda odkázať? Čo si máme z tohto celého zobrať? Však ja som o tom aj hovoril, akože porozmýšľajte, čo by ste robili, ako by ste vedeli pomôcť. Nie, že nechoďte do toho hneď tak, že keď sa to stane, tak kde si mám kúpiť teraz dom, aby som sa mohol potom rýchlo odsťahovať. Hej, ja rozumiem, že to je prirodzené. Na druhej strane neviete, ako sa aj vy budete cítiť v tej situácii, keď to príde. Ak sa to bude týkať vašej nejakej blízkosti, akože nejakých ľudí z vášho okolia, budete to vnímať ináč, ako keď sa to bude týkať niečoho, čo možno nepoznáte ani na Slovensku. Buďte pripravení aj na alternatívu, že budete musieť zostať, či sa vám to bude páčiť, alebo nie. A sledujte, čo sa deje tak akože vo svete a na čo sa pripravujú možno Nemci a Švédi a Fíni a Dáni a takýto, pretože oni žijú absolútne rovnaký život, ako žijeme my. Hej? Aj teraz nechcem to prepájať zase s nejakými ďalšími politickými témami, ale pokiaľ Nemci tvrdia, že potrebujú sa hýbať rýchlo a potrebujú sa nebyť zbrzdení krajinami, ktoré vymýšľajú, že čo by ešte suverénne si presadili do nejakej európskej politiky, ako sa budeme mať my, keď sa Nemecko bude mať dobre? Ako sa budeme mať my, keď sa Nemecko bude mať zle? Však my sa budeme mať takisto, ako sa má Nemecko. Prečo by tie nemecké riešenia boli pre nás nevhodné? Hej? Že nesústreďme sa len na to, že my potrebujeme ako keby mať vyriešené veci za seba, podľa seba, lebo často prídeme na veľmi dobré riešenia, ale niekedy aj iní prídu na veľmi dobré riešenia. Snažme sa vidieť tie veci v širšom kontexte. Aj tak sme s nimi prepojení. Hej? Keď aj ku nám nikto nepríde, predstavte si situáciu, a tom sme sa vôbec nebavili, hej, ale predstavte si situáciu, že Čína zaútočí na Tajvan a my sa budeme pozerať, že nás sa to netýka. No, pamätáte si taký ten kontajner Evergreen, či ako sa volal, ktorý sa zasekol v Suezskom prieplave? No, neviem, či si niektorí pamätáte, ale koľkým vám neprišli veci kvôli tomu, že sa zasekol jeden kontajner v Suezskom prieplave. Teraz si predstavte, že tam cez tú oblasť, kde ide najväčšia námorná doprava, sa nedá ísť, hej. Čo všetko vám nepríde, čo všetko iným nepríde, ktorí to potrebujú na to, aby vyrobili veci, ktoré si chcete kúpiť tu. To všetko, čo sa deje vo svete, tak absolútne súvisí s nami, že a my na to zabúdame. Čiže rozšírme si trošku tak akože obzor, sledujme, čo sa deje aj inde a aké riešenia nachádzajú oni, pretože predovšetkým európske krajiny, oni majú podobné problémy ako my a musia nájsť podobné riešenia, alebo teda na ne musia nájsť riešenia. Tiež hľadajú spôsob, ako si zachovať sociálny status, ako si zachovať spôsob života a spoločne sa im hľadajú tie riešenia lepšie. No a porozmýšľajte teda, že čo tých 72 hodín budete robiť a keď idete na sociálne siete, alebo keď vidíte, ak máte deti vo veku, ja neviem, 13, 14, 15 rokov, tak snažte sa im vysvetliť, že rozumiem, že tam ideš kvôli kamarátom, ale nie je to len o tom. A dávajte pozor, čo tam zdieľate, aké informácie a že prečo vám vyskakujú práve také reklamy, ako vám vyskakujú. Niekto sa vás snaží ovplyvniť nielen na kúpu, ale aj na mnohé iné veci. Nie je to tam bezpečné a dávajte si pozor. Nechcem, aby to znelo tak depresívne, hej, že proste teraz je tu akože veľmi nebezpečno, ale ja mám 45 rokov a za môj život toto je čas, kedy najmenej vieme predvídať, čo bude od tých 5 rokov sa diať. A to je niečo, čo nemusí nevyhnutne znamenať, že je zle, ale je to iná kvalita toho, čo žijeme a tomu sa treba prispôsobiť. Ak sme si v 2004 mysleli, že teda vstúpime do Európskej únie a potom už len teda Rainbow Unicorns, ekonomické výhody, tak túto perspektívu sme stratili, my nevieme, čo bude o 5 rokov. A hovorím, neznamená to nevyhnutne, že bude zle, ale musíme ináč pristupovať k riešeniam, ktoré hľadáme teraz, ktoré budú trvať 10-15 rokov. Ja by som možno ešte dodal, že také možno trochu klišé, ale v jednote je sila a kvalitné informácie sú tiež sila a
obrana krajiny nie je o obrane politikov, ktorí sa snažia možno ľudí často rozhádať, ale o obrane tých najbližších a tá krajina patrí občanom a nie politikom. Takže Výborne, to je super. ďakujeme. Ďakujeme.